Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Dobre, pokračovali by sme ďalej. Ďalším bodom programu je poverenie zástupcu starostu v zmysle zákona 369, paragraf 13. Poverenie zastupovanie starostu som poveril zákonom stanovenej lehote pána magistra Holendu, ktorý vlastne aj poverenie prijal. Nech toto je pán Holenda, isto ho dobre poznáte. Takže na vedomie. Ďalším bodom programu je harmonogram zasadnutí obecného zastupiteľstva pre rok 2019. Po konzultácii s poslancami vlastne sme navrhli tento harmonogram zasadnutí. Prvé zasadnutie dnes, 14.2.2019, ďalšie zasadnutie 17.4.2019, ďalšie 27.6.2019, 12.9.2019, 14.11.2019 a 5.12.2019. Harmonogram je informatívny, samozrejme, že budú aj zastupiteľstva podľa potreby mimoriadne, o ktorých budete v zmysle rokovacieho poriadku informovaní. Neviem, máte nejaké pripomienky, čo sa týka? Áno, je. Tam tie zastupiteľstva aj v Banskej Hodruši na Kopaniciach potom. Zastupiteľstva ako také riadi a zvoláva starosta obce, nie poslanci. A miesto? Miesto určí starosta, nie poslanec. Aj miesto, hej? Dostali ste každý jeden knihy, ja nemám s tým problém. Robilo sa to aj predtým. Je možné, že budú aj na Kopaniciach, aj v Banskej Hodruši. Ďalším bodom programu je doplnenie členov krízového štábu. Nakoľko sa nám vymenila podstatná časť poslancov a boli aj poslanci, ktorí boli v krízovom štábe, tak bolo potrebné navrhnúť do krízového štábu, doplniť. Doplňame pána Františka Holendu, pána Edmunda Baču a Peter Krumla. Ja vám prečítam kompletné zostavenie krízového štábu. Predseda Jozef Uram,
tajomník inžinier Peter Gregor, zástupca starostu magister Holenda, členovia Jan Ivanovič, Kamil Kamody, Oldrich Henžel a doplní sa členovia pán inžinier Edmund Bača a Peter Krumo. Máte nejaké doplňujúce do krízového štábu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Takisto, ako som už vravel, podstatne sa nám zmenilo osadenstvo obecného zastupiteľstva a je potrebné doplniť do rady školy pri základnej školy v Hodruši Jámroch. Navrhnutí poslanci do rady školy sú magister František Holenda, pán inžinier Edmund Bača a pán inžinier Milan Tomaškovič. Máte nejaké iné návrhy? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za navrhnutých členov. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? To isté vlastne do materskej školy, ale tam vlastne bola pani inžinierka Oštiaková, ktorá by aj zostala. Ale dáme hlasovať, kto je za, aby v materskej škole bola pôsobila táto poslankyňa. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Pani Oštiaková. Ďakujem. Ďalším bodom programu je zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva a členov komisií pri obecnom zastupiteľstve. Dostali ste návrh vlastne týchto zásad. Bol by som rád, keby ste, až máte pripomienky, ich nám prečítali. Takže tam bolo dosť vyškrtaného. No môžete, a potom vlastne v písomnej forme, alebo neviem, volám do toho, kto to bude prezentovať z vás. Celé, tam toho dosť, tak pozrite a usúďte, že či to teda budeme... Celé, ja to tu mám vytlačené, čo je to moje. Máte to aj vy? Mám to, áno. Treba to celé prečítať? Ja to budem len tie zmeny, alebo ja budem čítať, ako si to vlastne... Tam hneď v prvej vete, hej, chyba. Je to možné. Vymenili ste, alebo viac menej zrušili bod 4. Zmenili bod 4. Zástupcovi starostu v čase zástupu patrí navyše primeraný plat od obce v zmysle paragrafu 25 odsek 7 zákona 369 o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov. Prípadný plat sa vypláca podľa skutočne odpracovaných hodín v konkrétnom mesiaci. To zostáva, áno? Áno, áno, tak ako je. No, ten paragraf 7, teda ten odstavec 7 konkrétne hovorí o zástupcovi starostu. Vy ste tam mali odstavec 8, ale ten hovorí o poslancoch a ich odmenách. Odmeňovanie poslancov.
ten ste vlastne zrušili celý. Poslancovi patrí odmena od obce v zmysle paragrafu 25.8 zákona číslo 369 z roku 1990 v obecnom zriadení, to je s kalendárnom roku, jeden mesačný plat starostu bez zvýšenia podľa príslušnej platobnej skupiny. Okrem tejto odmeny nemá poslanec nárok na žiadnu inú odmenu. Odmena nepatrí poslancu. Pri pracovných cestách schválených starostom obce má poslanec nárok na náhradu cestovných nákladov podľa zákona 283 z roku 2002 o cestných náhradách a o zmene doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Odmena nepatrí poslancovi, ktorý na obecnom zastupiteľstve verejne vyhlásil, že svoj mandát bude vykonávať bez meny. Poprosil by som si vlastne autora týchto zmien o vysvetlenie bližšie. V podstate všetci sme to konzultovali. A čo konkrétne treba vysvetliť? Nie žiaden dôvod rozdrobiť, lebo tu bolo písané napríklad. No. Sobášiaci. Sobášiaci sú tiež len poslanci. Ale je za výkon sobášiaci. Nie je to vlastne sobášiaci je iný úkon ako zasadnutie obecného zastupiteľstva alebo zasadnutie komisie. V poriadku, ale je to stále odmena poslanca, ktorá je zadefinovaná v tom odstavci 8, ako sme uviedli aj do tej doplňujúcej vety, okrem tejto odmeny, ktorá je ustanovená tým odstavcom 8, už nemá poslanec nárok na žiadnu inú odmenu. Nakoľko sa tam uvádza, že je to vlastne najviac. Jasné, ale najviac vlastne tu je tak všeobecné, že najviac. Bolo by dobré, keď sme vlastne špecifikovali presne za zastupiteľstvo najviac. Za zastupiteľstvo tu nie je napísané napríklad, alebo za komisie, čo bolo tieto... Komisie stále... čo je vyškrtnuté, tak sa týka poslancov. Keď vlastne odstavec hovorí, koľko maximálne môže ten poslanec dostať za rok, tak v podstate je zbytočné sa už baviť o nejakých iných sumách. Predsa už nemôže dostať nič viac, ako hovorí ten odstavec 8. Ale samozrejme, ale takisto aj občania chcú vedieť, že koľko vlastne poslanec dostane za konkrétne zastupiteľstvo. To tak nebude tomto, týchto zásadách špecifikované. A podľa čoho bude vyplácať? Podľa toho odstavca 8, tam je to jasne napísané. Tu bolo napísané napríklad, že odmena za účasť na zasadnutí komisii sa priznáva maximálne za 9 zasadnutí ročne. V poriadku, toto je už bez počtu, či už zasadnutí, bez počtu komisií, ktoré budú zvolené a tak ďalej. Takže mám tomu rozumieť tak, že či sa zíde alebo nezíde zastupiteľstvo, budete mesačne dostávať paušálne odmeny. Dá sa tak povedať, že ten odstavec hovorí... O tom, ale v sume za rok hovorí o tom. Však samozrejme za rok. Tak. Ten zákon hovorí, že podľa tohto paragrafu... 25 odstavec 8. 25 odstavec 8. Máte ho pri sebe, aby som ho nemusel hľadať? Poslancovi možno poskytnúť odmenu najmä vzhľadom na úlohy a časovú náročnosť výkonu funkcie podľa zásad odmeňovania poslancov, najviac však v kalendárnom roku jeden mesačný plat starostu bez zvýšenia podľa príslušnej platovnej skupiny. Keď to rátam, tak to zhruba robí 105 eur mesačne hrubom. Hej. Nech sa páči. Vychádzali sme aj z toho, že činnosť poslancov, nás, ako sme sa zišli, jednoducho nebude vychádzať len zo zasadnutí obecného zastupiteľstva, nakoľko chceme byť aktívni aj mimo. A chceme sa podieľať na činnostiach obce a aktívnych činnostiach obce, zveľaďovania obce aj mimo zasadnutia obecného zastupiteľstva. Okay.
Takže mám tak rozumieť, že bez toho, či by sa ten mesiac alebo onen mesiac niečo robilo, príde mzda 105 eur, áno? Keď to takto podáte... Ja to nemám ako ináč podať. V poriadku, my sme... Nie, tu treba povedať aj toľko, že my ako poslanci sa stretávame a konzultujeme rôzne nielen body programu, ale aj vytvárame aktivity k tomu, aby sa naša obec začala niekam posúvať ďalej. Keď už povieme príklady, čo sme, sedeli sme minimálne 7 krát spolu, cca po 4 alebo 5 hodín a venovali sme sa aktívne nielen územnému plánu, jeho nielen vizualizácii, ale aj venovalo sa to v podstate tomu, kam sa táto obec, s ktorým smerom sa pohne. A ono aj ten územný plán, ono netrvá, že hodinu a povieme si, takto a takto to bude vyzerať, ale proste stanovujeme si činnosti a plány a hlavne ciele, nielen na tento rok, ale aj teda na najbližšie 4 roky. A venujeme sa tomu naozaj aktívne a berie nám to nielen teda čas, ale samozrejme chceme to robiť a chceme to robiť naplno. Bolo by dobre, keďže ten paragraf 8 hovorí strop, aby ste zadefinovali priamu sumu mesačne poslancovi, tá bude zásada a tej sa budeme držať. Aby sme zadefinovali? Lebo by ste zadefinovali len všeobecne, podľa paragrafu 8, že najvyšší strop. A bolo by dobre, keby sa tam zadefinovalo aj, že tá mesačná odmena sa bude odvíjať od toho. To znamená, že videli to počtom 12, aby sa presne vedelo aj do rozpočtu, keď sa budú robiť pripomienky a zmeny rozpočtu, zadefinovať suma na odmeny poslancov. Lebo toto je vo všeobecnosti, pán Kostolanský, 8, ten paragraf 8. To vie, hej, ten strop. To znamená, že bolo by dobre tam dať, že keďže tá suma 20 sa vynuluje, takže bude tam nejaká suma, ktorá sa bude odvíjať toho paragrafu, dobre? Ktorá sa odvíja od tabulkového platu pána starostu, by som povedal. Ale ten rozumieme sa. My sa rozumieme. Ten sa môže, ale v podstate tiež meniť. Pozor, tabulkový plat, nie odmeny. Tabulkový plat. Tabulkový plat je fixný. No, ale odvíja sa podľa priemernej mzdy v národnom hospodárstve. A to sa môže, to sa predsa mení. To je na rok fixné. No, každý rok sa to mení. Tým pádom sa mení aj táto odmena poslancov. Takto, každá obec, keďže rozpočet obce nie je ako mesta, to znamená, že tam väčšinou si určujú nejakú sumu reálnu, tí poslanci, tá sa dodefinuje do tých zásad a tej sa držia. Tak to je. Lebo toto je veľmi všeobecná definícia, že podľa paragrafu 20 odsek 8, viete. No, lebo si musíme zobrať, že koľko je poslancov, mesačná odmena, teda keďže sa bude vyplácať mesačne, prípadne neviem, dáte si iný termín. No je tam štvrťročne, ako viete, to aj bolo. Viete, aby sa vedela nejaká suma, teda do rozpočtu, od toho iný, hej? A koľko mali minulí poslanci, keby sme tak mohli vedieť? 20 eur za zastupiteľstvo. Ďalším bodom je tam, odmena nepatrí poslancovi, ktorý sa na obecnom zastupiteľstve vyhlásil, že svoj mandát bude vykonávať bez odmeny. Tu by som to rád, keby ste to zmenili alebo nejakým spôsobom upravili písomnou formou. Sa vzdá svojej odmeny. Nie, že sa vzdá. Lebo vlastne by to vyhlásenie bolo zapísané v zápisnici. Písomnou formou sa vzdá. Čak, to je písomná forma. Tak to potom opravte. Je tu vlastne aj predpísané nejaké tlačivko, príloha číslo 1, alebo podľa prílohy číslo 1, vyhlásenie poslanca obecného zastupiteľstva o zdaní sa odmeny, meno, priezvisko, rodné číslo, dátum narodenia, trvalý pobyt. Týmto vyhlasujem, že sa vzdávam odmeny, ktorá mi patrí podľa všeobecného záväzného nariadenia, ale to nie je všeobecné záväzné nariadenie, sú to zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva. Odmeňovaní poslancov obecného zastupiteľstva obce s účinnosťou od do dňa podpis. Dobre? Môže to byť takýmto spôsobom? Dobre, takže slovíčka na obecnom zastupiteľstve verejne sa nahrádzajú slovíčkom písomne.
Dobre. To bude znieť, odmena nepatrí poslancovi, ktorý písomne vyhlásil, že svoj mandát bude vykonávať bez odmeny. Dobre. Dobre, opravte si. Odmeny sa spracúvajú štvrťročne, vyplácajú sa v najbližšom výplatnom termíne obecného úradu. To ste ponechali. Pardon. Odmeny sa vyplácajú bezhotovostne na účet poslanca, prípadne podľa písomnej žiadosti v hotovosti v pokladnici obce v úradných hodinách. Môže zostať? Môže. Odmeňovanie neposlancov za prácu v stálych komisiách. Za prácu v stálych komisiách patrí neposlancovi táto odmena, pokiaľ nie je zamestnancom obce, zapisovateľi komisie 20 eur, za zasadnutia uznášania schopnej komisie ostatným členom komisie s radnou neposlancov 20 eur, zasadnutie uznášania schopnej komisie, za neúčasť na zasadnutí komisie vedeným osobám odmena neprináleží. Podkladom pre zistenie nároku na vyplatenie odmeny je zápisnica a prezenčná listina z rokovania komisie vyhotovaná zápisovateľom komisie. Odmeny sa spracujú štvrťročne a vyplácajú sa v najbližšom výplatnom termíne obecného úradu. Záverečné ustanovenie, zmeny a doplnenia týchto zásad schvaľuje obecné zastupiteľstvo na základe uznesenia. Tieto zásady sú súčasťou a nadväzujú na rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Tieto zásady boli schválené uznesením obecného zastupiteľstva, číslo dáme dnešné, a nadobudujú účinnosť dňom. Asi dnešný, keď budú schválené dnes, mali by. Dobre. Máte ešte nejaké pripomienky? Ja by som ešte dodala, možno, že sa to zdá niekomu, že je to fakt prestrelaná suma. Ja som to doteraz robila za tých 20 eur, ako pán starosta to povedal. Na druhej strane, fakt vám chcem povedať, že je tu veľmi veľa roboty. A chceme to dať naozaj dokopy, fakt, či už v komisiách, či v obci vizuálne, fakt sa k tomu naozaj nie, že len chceme venovať, ale my sa tomu naozaj už aj venujeme. Samozrejme, na druhej strane ani nehovoríme, že to chceme na 4 roky. Toto je v podstate, schvaľujeme to na najbližší rok. Tiež som navrhovala možno, že 50% z toho, ale viem, že to týmto poslancom, keď to zoberú do svojich rúk naplno, tak im to zabere veľmi, veľmi veľa času. Radšej potom dať viacej. Dobre. Dobre. Na margo toho, keď aj nový pán starosta, nie, nemyslím túto situáciu, nastúpi do mandátu, hej, tiež sa nečaká, akým niečo spraví a dostáva plat v podstate od prvého dňa. Dostáva prečo? Minimálny, nie? Dobre, základný, nehovorím o tejto situácii. Pán Šoklánsky, poprosím vás, aby ste dodržiavali rokovací poriadok a len na vyzvanie rozprávali, dobre? Aby aj, poprosím aj všetkých zúčastnených, dobre? Máte niečo k tomuto, za týmto zásadám odmeňovania poslancov a členov komisií, páni poslanci? Keďže nie, verejnosť. Dobre, dávam hlasovať, kto je za predmetné zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva a členov komisií pri obecnom zastupiteľstve. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Tam ešte by som poprosila doplniť do toho bodu to jedno veto, dobre? Aby sme to vedeli aj do rozpočtu. Tie zásady, ktoré sa menili, tak tam len ten bol. Dobre, poďme ďalej. Nakoľko sa nám pribudla komisia finančná, náplň finančnej komisie nám vlastne dodal pán Holenda,
Poprosil by som ho, aby nám vlastne prečítal náplň tej komisie, ktorú navrhol ako predseda. Návrh komisie finančnej tej činnosti je určený v nejakých bodoch. Dali sme to prvý bod prejednáva návrh rozpočtu obce, jeho zmeny správy o čerpaní rozpočtu. Za druhé prejednáva záverečný účet obce. Za tretie prejednáva návrh všeobecne záväzného nariadenia jeho zmeny o miestnych daniach, miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Za štvrté prejednáva prijatie úverov a pôžičiek obce. Za piate prejednáva návrhy na udelenie mimoriadnych odmien občanom, je myslené, hej. Za šieste prejednáva výsledky inventarizácie majetku obce. Za siedme vyjadruje sa k hospodáreniu právnických osôb zriadených a založených obcov. Za osme spracováva stanoviska k zakladaniu, zriadeniu, zrušovaniu a kontrole právnických osôb zriadených založených obcov. Za deviate participuje pri tvorbe, implementácii a hodnotení programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja obce. My tento program, pokiaľ vieme, že zatiaľ nemáme, ale dal som to tam úmyselne, alebo zaradil som to úmyselne, aj sme sa k tomu tak vyjadrovali predbežne. Môžeme si tento program ako stanoviť, stvoriť a potom podľa toho teda ďalej postupovať. Za desiate, prejednáva možnosti čerpania eurofondov a nenávratných finančných príspevkov pre obec a právnické osoby zriadené, založené obcov. Neviem, ešte budú zrejme ako k tomu nejaké doplnky podľa toho, čo som hovoril, že, alebo respektíve, ak sme debatovali takto v diskusii, alebo teda k tomuto bodu. Teraz bude diskusia k tomuto bodu. By som potom prosil, teda, že by sme to doplnili o to, čo je pripomienky, aké sú pripomienky poslancov. Dobre, páni poslanci, pripomienky k tejto činnosti. Ja môžem... Tak som poprosila doplniť, prerokováva návrhy investičných akcií obce a zaujíma k ním stanovisko. Môžeš pomaly. Prerokováva návrhy investičných akcií. Obce a zaujíma k ním stanovisko. Má niekto ešte niečo? Pán Kostolánsky. Moment. Nech sa páči. Kontroluje hospodárenie s finančnými dotáciami poskytnutými z rozpočtu obce. Kontroluje hospodárenie s finančnými dotáciami poskytnutými z rozpočtu obce. Ďalšie návrhy. Keďže nie, ja by som sa chcel pozastaviť pri bode 5. Prejednáva návrhy na udelenie mimoriadnych odmien. Nerozumiem tomuto bodu. Občanov. Ja tam ešte by som spolo... To je nie poslancov, ale tak, ak sme mali, ja si pamätám, minule v tom voľnom období nám pani zves, akože pripomenula, že kto nám potiahol kontejner a dali sme mimoriadnu odmenu 300 korún alebo 200 korún, to už si nepamätám presne, za to, že teda zapísala číslo auta a kontejner, ten veľký železný sme našli teda tam, kde kto ho potiahol. To je vlastne pre občanov, pokiaľ nám nejakú mimoriadnu službu spravia takúto, ako tak, že nerátame s tým tak, aby sme teda toto vedeli oceniť. Tak potom by tam malo byť ešte v tomto bode pripojené. Prejednáva návrh na udelenie mimoriadnych odmien občanov a občanom obce a prejednáva návrhy dotácie alebo mimoriadnej dotácie pri živelných pohromách alebo niečo pre miestnych občanov. Lebo to sa tiež stalo. Keď už je tam tento bod, tak aj toto by som tam doplnil. Dobre? Do jedného.
Dobre, však to môže byť jedno. Týka sa to občanov, tak môže to byť v jednom bode. Dobre? Takže dávam hlasovať, kto je vlastne za tento návrh, doplnený poslancami. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ešte sme, vlastne, čo sa týka týchto komisií, je potrebné doplniť komisiu, nakoľko pri stretnutí boli zistené nejaké preklepy. Kultúrno-športovej komisii sa nám mení, my sme tam mali pani Helenu Škreňovú a po upresnení by tam mala byť magistra Jana Škreňová. A doplnení sú pani Tatiana Babčanová, Katarína Bačová, Marcela Boháčová a mení sa tam zapisovateľ inžinierka Darina Povážanová. Takže vám prečítam, čo sa mení v kultúrno-športovej komisii. Vlastne bude v tomto zložení pracovať predseda Martina Tošalová, pani magistra Jana Škreňová, Galová Viera, Kamil Kamody, Ivana Polorecká, Tatiana Babčová, Katarína Bačová, Marcela Boháčová a zapisovateľka inžinierka Darina Povážanová. To je za... Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Vo finančnej komisii bolo opravené, sme tam mali omylom... Pán Kostolánsky tam bol omylom a vlastne členom je pani Dana Škarbová, čo je takisto aj zapisovateľom, takže finančná komisia bude pracovať v tomto zložení. Pán František Holenda, Martina Tošalová, pani Škarbová, pani Ľubica Ološtiaková, pán Edmund Bača a zapisovateľka bude aj Dana Škarbová. Kto je za týchto členov finančnej komisie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalším bodom programu je rokovací poriadok komisie obecného zastupiteľstva. Tak ako sme sa rozprávali na pracovnom stretnutí z finančnej vlastne vypadlo tie veci, ktoré sú v bode pre všetky komisie, to čo sme sa bavili. Pribudla finančná komisia. Neviem, či máte tam nejaké pripomienky alebo doplňujúce údaje. A vlastne tam je doplnené to, čo ste už vlastne hlasovali, finančná komisia a ten náplň práce. My sme teraz hlasovali aj s tými duplicitnými bodmi, ak ste si... No samozrejme, to upravíme, potom, to celkové. Lebo sú v tom bode 2 pre všetky komisie, jasné, tak aby to nebolo zbytočne duplicitne. A čo sa týka rokovacieho poriadku, máte nejaké pripomienky alebo chcete ho zmeniť? Komisii rokovacieho poriadku. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za... Dodatok číslo je na rokovací poriadku komisie obecného zastupiteľstva v Dušan Amroch. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem.
No teraz by som poprosil hlavnú kontrolórku, čo sa týka plánu činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2019, to ste obdržali, takže poprosil by som inžinierku Drubanovú, aby nám predniesla svoj návrh. Návrh plánu kontrolnej činnosti bol riadne zverejnený aj na webovej stránke obce, aj na tabuli bol vyvesený, ako mal byť. To znamená, že mali ste sa možnosť oboznámiť s obsahom návrhu tohto plánu. Je to návrh, to znamená, že je možnosť s ním ešte pracovať, pokiaľ by ste mali zo strany poslancov ešte nejaké konkrétne doplnenia, že treba vykonať z vášho podnetu nejakú kontrolu, tak je možné to do tohto plánu doplniť s tým, že by sa potom, dajme tomu, ďalšie body presunuli do druhého pol roku. Neviem, či vám ho mám zase celý čítať za dve strany, alebo v podstate sa vyjadríme rovno, alebo rovno ho schválime a potom už bude to konkrétny plán kontrolnej činnosti. Páni poslanci, máte nejaké návrhy na doplnenie, čo nám predložila hlavná kontrolórka na kontrolnú činnosť na prvý polrok 2019? To je na druhý polrok. To je na druhý? No to bol ty na prvý, ale to, čo ja mám. Aha, dobre. Tak ak by sme mohli teda doplniť pani kontrolórka s tým, že buď si tam dáte preč nejakú jednu úlohu? Presunie sa. Presuniete si, hej? Dobre. Tak by to bolo v súčinnosti s finančnou komisiou vykonať kontrolu hospodárenia OŠK za rok 2017. 17? 17. 16 bolo, sami vidíte. 16 bolo robený, 17, 18 to ešte nemáte asi uzavrieť OŠK. Už to je druhý pol rok. Bol na druhý pol rok, tak. To bavíme o prvom pol roku úlohách. V tom roku 2016, čo bola vykonaná kontrola, to znamená, že to bola vykonaná 2015. Zároveň aj administratívna kontrola. Mm-hmm. Tam vlastne boli predložený kompletný peňažný denník, riadne pracovné zmluvy, za ktoré vyplácajú odmeny jednotlivým tým zamestnancom OŠK, pretože tam bolo presne rozpísané, že ktorí zamestnanci sú riadne tam zamestnaní na dohody o pracovnej činnosti a vykonaní práce, teda tréneri, tajomník, čo sa týka potom ekonom, tam bol predseda OŠK a samozrejme tam boli aj proste je tam presne vymenované, to znamená, že môžeme takisto urobiť kontrolu, čo sa týka roku 2017, kde boli vlastne tie všetky prostriedky presunuté, aká suma bola poskytnutá. Ak ste mali možnosť čítať tú správu, ktorá je zverejnená za ten rok 2016, v podstate takýmto podobným postupom by sa mohol robiť aj ten rok 2017, teda ako navrhujem súčinnosti člena, aby tam nemusela celá finančná komisia dať nejaký dvaja. Dohodneme si termín. Tak, dohodneme sa. Mhm. Dobre. Máte ešte nejaké doplňujúce údaje? Tak, ináč ešte chcem upozorniť, sa robí v rámci poskytnutej výšky dotácie z rozpočtu obce. Dobre? Dobre. Máte ešte nejaké doplňujúce údaje, čo sa týka kontrolnej činnosti na ten prvý pol rok? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalším bodom programu je správa o výsledku z vykonanej finančnej kontroly hospodárania z rozpočtovej organizácie Domov dôchodcov a Domov sociálnych služieb Societa v Hodruši Hámroch za rok 2017. Poprosím pani inžinierku Trubanovú, aby nám predniesla túto správu. Správa bola vykonaná v termíne od 12. júla do 17. decembra, s tým, že som sa zúčastnila aj fyzickej inventúry prenajatého majetku domov dôchodcov za prítomnosti pracovníkov
z vyššieho územného celku Banskej Bystrice, kde sme robili kompletnú fyzickú inventúru majetku, pretože ako ste sa v správe dočítali, ktoré si dostali po sklade správa, má 26 strán, bolo naozaj urobené dosť podrobná kontrola hospodárenia školy, to znamená, že boli predložené skutočné doklady, čo sa týka kontroly faktúry, ďalej, čo sa týka kúpno-predajné zmluvy, obstarávanie potravín, ďalej, čo sa týka obstarávanie služieb, bolo kontrolované, či bola správne vyúčtovaná dotácia z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, to znamená, že či boli dodržané jednotlivé tie nahlásenia, že ak je neobsadené miesto viac ako 30 dní, tak majú povinnosť vrátiť dotáciu za tú osobu, ale keďže je tam práve, že ešte aj dosť veľa žiadostí na umiestnenie, to znamená, že vlastne tieto všetky podmienky boli splnené, čo sa týka vyúčtovania dotácií. Jednotlivé doklady boli kontrolované, príjmové, výdavkové, bankové výpisy, dodavateľské faktúry a zmluvy. Boli skontrolované aj, či bola uskutočnená základná finančná kontrola v zmysle zákona 357, zákona o finančnej kontrole a audite. To znamená, že naozaj som sa tomu venovala veľmi podrobne. Tá správa má 26 strán, je neskutočná, aby sme ju tu čítali. Myslím si, že páni poslanci ju dostali ako podkladový materiál, takže mali možnosť si ju pozrieť. Dá sa povedať, že DDSK je samostatná jednotka, ktorá má samostatnú právnu subjektivitu. To znamená, že svoje účtovníctvo si vedie sama a obec má len prenesený výkon. To znamená, že tie dotácie, ktoré dostane od Ministerstva sociálnych práce a sociálnych vecí a rodiny, tak prenáša na účet DDSky. A ďalším príjmom sú samozrejme vlastné príjmy. To sú vlastne príjmy klientov. Tieto príjmy klientov sú vypočítané a sú súčasťou riadnej zmluvy, ktorá vlastne predchádza tomu, ako sa umiestní klient do tejto DDSky, tak sa tam riadne spisuje zmluva o poskytnutí služieb a súčasťou tej zmluvy je samozrejme aj výpočtový list. Do týchto príjmov sa zahŕňajú všetky služby, ktoré sú uvedené riadne v zmluve, ktorá má presne všetky náležitosti v zmysle zákona. To znamená, že všetko by sme to museli čítať. Nenašla som tam žiadne podstatné, nejaké menšie nedostatky, ktoré boli zistené, boli hneď odstránené na mieste s tým, že bol kontrolovaný subjekt na to upozornený. To znamená, že porušenie zákona, ktoré by viedlo k tomu, že porušili finančnú disciplínu alebo že by sa malo nahlasovať na ministerstvo financií, že niečo porušili, tak k takémuto niečomu nedošlo. Boli riadne skontrolované aj zmluvy, ktoré sú uzatvárané, ktorým boli pridelované spisové značky v zmysle registratúrneho zákona. Boli tam skontrolované vlastne aj ten majetok, to sme robili fyzickú inventúru, aj keď tam samozrejme je hneď v úvode napísané, že ten majetok je prenajatý od Banskobystrického samosprávneho kraja a je tam riadny inventúrny súpis. Vlastne oni ho na základe nájomnej zmluvy majú k dispozícii prenajme a vlastne ho používajú. Ale nie je to ich vlastný, to znamená, že nie je vedený v ich hlavnej knihe, ani sa neodpisuje, je len na podsúvahových účtoch. A takisto, keď si zoberieme budova, je v katastri zapísaná takisto na vyšší územný celok Banskobystrický samosprávny kraj. To znamená, že budova nie je naša ani obce, ale je budovou Banskobystrického samosprávneho kraja a tiež je v prenajme.
Zmluva o nájme je podpísaná ešte v roku 2011 účinnosťou od 1.1.2012. Táto zmluva je uzatvorená na dobu 20 rokov a v nej je uvedené, že nájom je za obdobie od 1.1.2012 do 31.12.2016, to znamená, je tam vo výške 5000 eur. S tým, že ak sa budú robiť nejaké, ja neviem, úpravy na prenajatom majetku alebo na tejto budove, je možnosť započítania s nájmom. To znamená, že je tam možnosť toho započítania. Hej. Také úpravy, ktoré sú charakteru, dá sa povedať, že by sa už dalo charakterizovať ako kapitálový výdaj. Samozrejme, nie je nejaká bežná údržba alebo opravy, to nie, ale keby sa zasahovalo už ako, čo sa týka, že majetku, že by sa tam nejaké stavebné úpravy alebo robili, tak by sa museli urobiť s písomným súhlasom. Sú tam riadne, dá sa povedať, vypracované všetky interné smernice, interné doklady, ktoré súviseli s výkonom kontroly a s výkonom prevádzky. Organizačný poriadok je tam. DDSK má zavedený aj systém manažerstva kvality, má ho zavedený vlastne od roku 2015. To znamená, že má aj príručku kvality, ktorá vlastne dokumentuje celý systém vedenia v DDS a slúži ako návod pre zamestnancov a súčasne ako dokument pre posúdenie spôsobilosti zabezpečovať tú kvalitnú službu svojim klientom. Boli skontrolované interné smernice, ale také najdôležitejšie, či sú aktualizované, lebo tých smerníc oni majú 48, to znamená, že to nie je možné všetky, ale mňa zaujímala hlavne smernica o tvorbe rozpočtu s účinnosťou od 19.11., ktorá bola vlastne aktualizovaná, ďalej smernica o verejnom obstarávaní, to znamená, že tam robili zmenu podľa zmeny zákona od 24.2018 obeh účtovných dokladov, či sa dodržiava číslovanie jednotlivých účtovných dokladov podľa tejto smernice. Ďalej zverejňovanie, ktoré je veľmi dôležité, to znamená, že zverejňovanie faktúr a zmluv. Samozrejme, zmluvy klientov o poskytovaní služby nie sú zverejňované, pretože sú tam vedené osobné údaje, rodné čísla a tieto veci. To znamená, že tieto nie sú predmetom zákona o zverejňovaní. Ide o zmluvy, ktoré na základe ktorých sa obstarávajú služby pre DDS-ku, na základe ktorých sa obstarávajú potraviny a tak ďalej. Takže tie sa riadne zverejňujú, takisto faktúry. Neviem, je tam riadne rozpísané jednotlivé náklady, ďalej je tam rozbor výdavkov na mzdy, odvody do fondov podľa jednotlivých kódov zdroja v rozpočtových položkách. Ďalej je tam uvedené ekonomicky oprávnené náklady podľa paragrafu 79 odstavec 5 zákona 448 zbierky. Takže sú tam všetky číselné údaje uvedené. Neviem, čo by vás k tomu ešte nejako podrobnejšie zaujímalo. Máte nejaké naozaj je to otázky, čo sa týka nevenovala, ešte chcem upozorniť, že nevenovala som sa, lebo to už bude zase samotná parketa inej kontroly. Nedalo sa prejsť všetko, pretože dosť dôležité je tam aj stravovanie. DDS-ka poskytuje stravovanie aj občanom. To znamená, že to je zase samostatná kapitola veľká, lebo tam vlastne sa musia dodržiavať jednotlivé zákony, predpisy a obstarávanie a tak ďalej. To znamená, že to bude predmetom inej kontroly. Toto bolo viac menej zamerané na tie ekonomicky oprávnené náklady, či ich dodržiavajú a tie neobsadenosti miest, či dotáciu, ktorú dostane od ministerstva, či je riadne vyúčtovaná a skôr na túto stránku bola zameraná tá kontrola.
To znamená, že čo sa týka prevádzky stravovania, to je úplne samostatná kapitola, tiež možno na 30 strán. Máte nejaké otázky, čo sa týka kontroly v domove dôchodcov a domove sociálnych služieb? Číselné údaje máte všetky správy, tie nebudem čítať. Dobre. Uznesenie bude uznesenie číslo 14. Obecné zastupiteľstvo Hodruša Amre berie na vedomie správu kontrolnej činnosti vykonaných kontrolách za rok 2018, správa o výsledku vykonania finančnej kontroly hospodárenia v rozpočtovej organizácii domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Societa Hodruša Amre za rok 2017. Ďalším bodom programu je, nakoľko ešte ani jeden z vás neabsolvoval školenie, čo sa týka ochrany osobných údajov, respektíve budete pristupovať alebo budete dostávať niektoré doklady. Takže školenie, čo sa týka zákona číslo 18/2018 GDPR o ochrane osobných údajov, znení neskorších predpisov. Dávam vám na vedomie, že sa bude konať 27.2.2019 o 13. hodine. Prídu školitelia a všetci poslanci, ktorí nemajú absolvovanú alebo nemajú certifikát o absolvovaní takéhoto školenia, je potrebné, aby sa ho zúčastnili, nakoľko pokiaľ ho nebudete absolvovať alebo nebudete mať toto školenie, nebudete sa môcť oboznovať s niektorými dokladmi. To isté bude platiť, dáme na vedomie, aj členom komisií, ktoré nie sú poslancami obecného zastupiteľstva, ktorí budú pristupovať k takýmto dokladom. Takže my im to dáme na vedomie, vy nemusíte robiť nič. Pripomínam, 27.2.2019 o 13. hodine v tejto miestnosti. Dobre? Ďalším bodom programu je žiadosť o nenávratný finančný príspevok do projektu Wi-Fi pre obec Hodruša Hamre. Isto ste dobre spozornili alebo dostali ste informáciu, že je možnosť čerpať na dotácie na Wi-Fi, čo sa týka verejne prístupných bodov. V takomto niečom sme už boli zapojení. Je to vlastne celoeurópsky projekt. Volá sa Wi-Fi 4 EU portál, z tohto môžete čerpať informácie. Dotácia sa pohybuje vo výške 15 000 eur, spolufinancovanie 750 eur, 5%. Jedná sa o... Z tohto projektu sa budú môcť financovať náklady na vybavenie a inštaláciu hotspotov Wi-Fi. Obce, ktoré dostanú poukaz, by mali platiť za samostné pripojenie, poplatky za internet a údržbu zariadení, ktoré budú najmenej 3 roky poskytovať bezplatne kvalitné Wi-Fi pripojenie. Aby som to bližšie povedal, jedná sa o to, že sú niekoľko variant, ktoré pre nás sú zaujímavé buď tým spôsobom, že v parkoch alebo na verejných prístupných miestach bude zriadený verejne prístupný Wi-Fi bod a tam sa obyvatelia budú môcť voľne pripojiť na Wi-Fi sieť. Ošetrené to máme takým spôsobom. Tí, čo boli poslanci, a však vlastne jedine Ľubica, sme schvaľovali firme na pripojenie, teda použitie našich stĺpov na sieť Wi-Fi, teda nie Wi-Fi, optickú sieť, je zapojená už firma Tomac momentálne, neviem, funguje to asi v poriadku. Za toto, že vlastne my poskytneme ako obec
verejné stĺpy, ktoré sú v našom vlastníctve. Zmluve máme podpísané, že všetky body, ktoré napríklad aj takéto budú bezplatne obhospodarovať, takže vstup by mal byť bezplatný na do týchto Wi-Fi pripojení. Keď sa vrátim k tomu, tak nie je to len tieto hotspoty, alebo nemusia to byť len hotspoty, môžu tu byť aj lavičky, ktoré sú napojené na Wi-Fi, ktoré sú samonabíjateľné cez solárnu energiu, ale aj tak kamery a školy, škôlky, obecný úrad a verejno prospešné budovy, čo sú knižnice, domovy dôchodcov. Takže uznesenie, neviem, či máte nejaké otázky? Mám. Na ako dlhé obdobie to on poskytuje zadarmo? Rok, alebo... Je tam, viete, je tam ako tá firma? Áno, áno. Počas vlastne pôsobnosti našej obce. Nie je tam obmedzené časové. Čiže je to časové. Tak takto, bez obmedzenia, kým tu pôsobia. Tá firma iné, áno? Áno. Uznesenie číslo 16 by bolo: obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na SOOP 2 s týmito údajmi. Názov projektu Wi-Fi pre obec Hodruša Hámre, výška maximálneho celkového spolufinancovania projektu zo strany žiadateľa z celkových oprávnených výdavkov 5%, to je 750 eur, kód výzvy OP 2 / 2018 / 7 / 1 / DOP. Máte nejaké ešte otázky? Keďže niekto je za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Otvoril by som diskusiu. Poprosil by som v prvom rade poslancov a potom dáme slovo verejnosti. Pán Friedrich. Takže ja by som chcel ešte na margo toho, čo sa tu rozprávalo o tom, ako pracujeme, aby to nevyzeralo fakt, že zatiaľ nič nerobíme. Takže niektorí zrejme nevedia, že už sme stihli založiť občianske združenie Hodruša Hamre, ktoré sa má venovať všeobecne rozvoju obce v rôznych oblastiach. A tiež sme tu v spolupráci s pani Ološťakovou vypracovali projekt na získanie grantu z nadácie VUB vo výške 1500 eur. A má to byť zamerané na spolok pre obnovu aušusnických tradícií, banických. Z týchto peňazí plánujeme zakúpiť uniformy a iné vybavenie pre spolok, aby mohol v priebehu tohto roka začať aspoň nejako teda fungovať. Myslím, že aj ostatní by vám mohli povedať, že nie je to len tak, že sa tvárime, že niečo robíme. Dobre, ďalej do diskusie. Pán Bača. Bod do diskusie o zriadenie obecnej rady. Nakoľko tieto stretnutia, ktoré máme, aby boli riadne podložené, zaznamenané a aby bola ich činnosť nejakým spôsobom teda evidovaná. Stretávam sa viac menej všetci poslanci na týchto pracovných stretnutiach. Super na menci niekedy raz za týždeň, niekedy raz za dva týždne. Boli by sme radi, aby obecné rady teda boli všetci poslanci. Proste dať bude záujem pána prednostu a pána starostu. Zákon presne stanovuje fungovanie obecnej rady, ako tam má byť, ako tam nemá byť. Samozrejme, že tam musí byť starosta, zástupca starostu je členom rady. Jedná sa o to, že bolo by dobré, keby sme si sadli a vlastne navrhli pôsobnosť obecnej rady v zmysle zákona. Obecná rada ako taká, iste ste čítali, dostali ste knihu, neexistuje bez starostu a bez zástupcu starostu. Nemám problém
skonštituovať túto obecnú radu, len si musíme sadnúť a povedať si, čím sa bude zaoberať, ako sa bude zaoberať rokovací poriadok obecnej rady, všetko tak, ako má byť v zmysle zákona. Dobre? Uh-huh. Pán Kostolánsky. Paragraf 14 zákona 369 v obecnom zriadení hovorí, že obecná rada je zložená z poslancov, ktorí volí obecné zastupiteľstvo na celé funkčné obdobie. Obecnú radu a jej členov môže obecné zastupiteľstvo kedykoľvek odvolať. Nikde sa to nepíše, že tam musíte byť aj pán prednostný. Chcete rokovať bez nás, no ale no, ja to poznám ten zákon. Povedali, že tam musíte byť doslova, nie? Ostrehol, ale zákon to nehovorí. Paragraf rokovania ktoré... obecnej rady, keď si... No je tu len jeden paragraf o obecnej rade. Kde by som to ešte hľadal? Starosti 4 sa spomína potom, pán starosta. Ja neverím, že mám byť členom, ja nie som ani členom zastupiteľstva. Ale paragraf 4, tak ako vy vravíte. Paragraf 14, odsek 4. Obecná rada sa schádza podľa potreby, najmenej raz za 3 mesiace. Jej zasadnutie zvoláva a vedie starosta alebo zástupca starostu, tak, ak tak neurobí starosta. Ja nie som členom, ja som nepovedal, že členom, ja som povedal, že sa budeme stretávať. Dobre, ak chcete, ja nemusím sa s vami stretávať. No, že už tu nemáme problém. Nie, práve, že buď by sme radi, aby sme to riešili spoločne, tieto problémy. Čo je najvyšší čas. Obecná rada je spôsobila rokovať, ak je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých členov rady. A takisto na prijatie uznesenia obecnej rady je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých jej členov. Tak preto vraj, bolo by dobre, keby sme sa stretli a konštituovali obecnú radu, akom bude takisto, ako teraz sa vlastne konštituovalo obecné zastupiteľstvo a dohodli sa na stretnutiach v nejakom pláne tých zasadnutí. Dobre? Spoločne s vami pripravíme do najbližšieho zastupiteľstva, ako bude rada pracovať, aby sa, lebo je to potrebné na zastupiteľstve aj schváliť. Ďalej do diskusie. Ja by som nadviazala na Peťa Fridricha, čo sa týka toho nového občianskeho združenia. Chceli by sme občanom našej obce predstaviť naše nové občianske združenie, ktoré sme založili ešte v decembri a aj ministerstvo vnútra nám ho stihlo zaregistrovať. Členmi sú zatiaľ všetci naši poslanci. Samozrejme, očakávame kohokoľvek, kto sa stotožní s našimi cieľmi. A prioritou združenia je zastupovať záujmy občanov žijúcich v našej obci, vytvárať dotačné podmienky pre uspokojovanie kultúrnych, športových, informačných potrieb a tiež sa zamerať na rozvoj vidieckého turizmu, osvetovú a dobrovoľníckú činnosť. Občianske združenie bude presadzovať postoje humanizmu, vzájomnej tolerancie a ochoty spolupracovať na spoločenskom dobre. A samozrejme, že sa budeme tešiť podpore aj zo strany obyvateľov obce, ktorí sa k nášmu združeniu pripoja a budú ich aktívnymi členmi. To je len na predstavenie teda a na nadviazanie Peťovi Fridrichovi. Tiež by som sa chcela ešte opýtať pána starostu alebo teda zamestnancov obce, teda, že aké opatrenia prijala naša obec na zvýšenie separovania v obci. Aby som teda ozrejmila, narážam na veľmi výrazné zvýšenie poplatkov za komunálny odpad. Mnohí možno, že neviete, ale doteraz sme platili za komunálny odpad 5 eur za tonu. 7. Alebo 7 teda, pardon. Za úložku. Za úložku. Teraz budeme platiť 17, ak sa nemýlim, že áno. A ono, tento poplatok sa odvíja vlastne od toho, ako v obci separujeme. Tých 17 eur je na rok 2019 stanovené
a je to za úroveň vytriedenia komunálneho odpadu do 10%, to je to najmenej. A aby sme vedeli na porovnanie, teda zo 7 na 17 sa nám to zvýšilo, v roku 2020 to bude už 26 eur za tónu. Čiže teraz máme 3,5 násobné zvýšenie a čaká nás ešte vyššie zvýšenie. Čiže preto by ma zaujímalo, že ako vlastne ideme pristúpiť k tomuto zvýšeniu cien. Momentálne ceny sú stanovené tak, ako je tu deklarované. Je to pravda, nezvyšovali sme ceny pre obyvateľov. Prebiehať by mali v najbližších dňoch alebo najbližšom mesiacoch rokovania, pretože keď si vlastne určite dobre, alebo poslanci aspoň by mali vedieť, ako prebieha separovanie, nakoľko obec ako taká musí mať zazmluvnených. Je to vlastne súbeh troch subjektov. Obec, vlastne organizácia, ktorá nám zváža odpad a takisto, ktorá nám spracováva odpad. Je to na princípe obdobnom, ako má Žarnovica, s tým, že Žarnovica neviem na 100%, či má aj vrecovaný zber, ale my máme dva spôsoby. Máme tieto nádoby a vrecový zber. Zvoz ako taký nám, čo sa týka, ja sa bavím o separovanom zbere. Separovaný zber nám zváža mesto Banská Štiavnica alebo technické služby mesta Banská Štiavnica a v plnej výške hradí tento zber vlastne NVPAC, s ktorým máme uzavretú zmluvu. Mali by prebiehať rokovania o zvýšení počtu nádob v obci a skvalitnenia. Ale všetko je to, poviem pravdu, trošku aj v hlavách ľudí, že tie, čo sa týka separovania, pretože vieme veľmi dobre, že ako ľudia separujú. Takže chceli by sme viac menej viac tých zberných miest, čo sa týka na separovanie a zberných nádob, rozmiestniť pod obci, ale aj osvetou medzi obyvateľmi. Bohužiaľ, niektoré veci, ktoré keby sme chceli, množstevný zber, ako niektoré obce majú, ale väčšinou sa to dá v takých obciach, kde nie je taká vlastne rozložitosť, ako je u nás. A zatiaľ máme to takýmto spôsobom. Ak máte iné návrhy, veľmi rád príjmem a budeme sa riadiť, alebo bolo by dobre, keď sme si k tomu sadli a rozdelili to na drobné a každý návrh, ktorý zlepší separáciu v našej obci, je len prínosom. Veľmi radi by sme otvorili túto tému, pretože nás v roku 2021 už ani nechcem hovoriť, že to je 33 eur za tonu a tak ďalej. A... No nech sa páči, hovor. Dobre, nech sa páči, povedz. Môžem tiež povedať, ako určite by som zvýšil osvetu v tomto probléme, a to nie len u nás v obci, ale to je celoplošný problém. Predniesol by som možno čísla tým občanom, reálne, čo by sa dalo ušetriť a čo by sa dalo za tie peniaze dosiahnuť aj v tom jednom roku, nie len v dlhodobom meritku. No a hovorili ste, že mali by prebiehať rokovania. Ja som tu že požadoval nejaké zvýšenie z tých zvonov a minulý rok v júni. Tak to sa nejakým spôsobom to pohlo. Viem, že je to, tá zmluva je, je to trojzmluva v podstate, viem, ako to funguje. Není to ľahké niekoho presvedčiť. Spoločnosť, ktorá to separuje a od nás odoberá, vyžaduje aj nejaké objemy, aby bolo zvýšené množstvo tých zberných nádob a tak ďalej a tak ďalej. Takže treba začať asi tou osvetou. To je jedna vec, osveta. My objemy, keď vidíte, tie zberné nádoby sú viac menej plné. Ale vy nemôžete zvýšiť objemy, pokiaľ nemáte tie nádoby. Preto by mali viac tých obcí sa združiť a do vlastne na tento, lebo väčšina je zapojená, aj Žarnovica sa mi zdá, že má zmluvu s NVPACom.
zatlačiť na túto firmu, lebo viac menej, keď si zoberieme, je to združenie vlastne pôvodcov, ten enemy pack, alebo niečo, čo to alebo hradí, alebo financuje enemy pack, firmy, ktoré sú vlastne pôvodcom tohto odpadu. Čo sú to PET fľaše, výrobcovia a ja neviem, všetkých týchto obalov. Vlastne oni financujú tieto združenia, lebo enemy pack nie je jediný na Slovensku, je to viac združení alebo firiem. A práve preto si myslím, že väčšiu vyjednávaciu silu by sme mali, keď sa spojíme so Žarnovicou a ostatnými obcami a s tým enemy packom, lebo my sme riešili tieto záležitosti, ale tak ako pán Bača vraví, máme zvýšiť objem tých vyseparovaných zložiek. Ale ako zvýšime objem vyseparovaných zložiek, keď musíme mať aj tie nádoby na separáciu. Lebo prvé nádoby ako také boli zakúpené z dotácie, alebo čo sme vypracovali projekt z recyklačného fondu a takisto aj tam sme povinní plniť nejaké limity, ktoré sú dané pre ten objem, ktorý máme vyseparovať. Takže ja vlastne navrhujem aj toto stretnutie. Ak vy máte iné návrhy, bol by som rád, keby ste prezentovali alebo navrhli stretnutie, pracovné stretnutie, či to bude na tej rade alebo na nejakom fóre a potom vlastne by sme vypracovali nejakú stratégiu, a ktorou by sme sa vlastne pohybovali a vlastne riešili tento problém, lebo tak ako hovorí pani Ološtiaková, treba si uvedomiť, že týmto spôsobom chcú dotlačiť obyvateľstvo k väčšej separácii, pretože tie náklady my nebudeme môcť znášať a bude sa to musieť preniesť na obyvateľov. A bude sa to mať vyrovnávať platbám za komunálny odpad Európskej únie a pokiaľ ja viem, Rakúsko má na obyvateľa zhruba 60 eur ročne za odpad. A to chcú, to by malo byť vlastne cieľom separácia tým pádom, aby vlastne sme sa nedostali až do takéhoto platby. Ale vravím, je to všetko na rokovaniach a nejakú stratégiu zaviesť. Ďalej do diskusie. Ja by som sa chcela ešte spýtať. Ja by som sa chcela spýtať na základe nášho stretnutia hlavne Symforu rekonštrukcie športového domu, že tie pripomienky, ktoré som vyžiadala si na základe vlastne toho rozpočtu, že či to firma Symforu ešte neposlala, alebo... Ja vám ich ako náhle ich dostanem, pošlem. To, čo sme sa posledne pondelok rozprávali, som kontaktoval pána architekta Vojtáša, v útorok by mal prísť a vlastne znovu prehodnotiť tie veci, čo, ktoré ste navrhli a to, čo sme sa bavili, by mal vlastne doprojektovať alebo dať návrh, že čo by ten projekt mal stáť, oporný múr, terasa a strop. A vlastne rozpočtár by mal to, čo sme sa bavili, navrhnúť tú cenu. To, čo sme sa bavili, v útorok by mal prísť projektant aj so svojimi ľuďmi a poriešiť tieto veci. A stavebný dozor? Stavebný dozor ešte neviem. To vám ja dám vedieť. Dobre? Nie je vybratý ešte, ne? Pokiaľ ja viem, tak nie. Aspoň informáciu viete poslať? To prebieha, alebo... Robí to externá firma pre nás, pošlem, ja som ich požiadal to, čo sme sa bavili, ja pošlem vám. Dobre? Dobre, ďakujem. Ďalej do diskusie. Pán Olenda. Ja som sa stretol s občanmi a niekoľko pripomienok ako celkovém tomu dianiu tam Banské Vodruši, hlavne Horné Vodruši. Je tu taká požiadavka, že čo sa týka ako toho stredu zástavky, že by bolo dobre pristúpiť k tomu. Je tam novo zrekonštruovaný Banský dom, a to prilahlé okolie nezodpovedá teda tomu, jak to tam akože celé je usporiadané, jak to vyzerá.
navrhujem na základe toho, tejto pripomienky, ako aj občanov, aby sa rozmýšľal na tom, ako upraviť, teda je tam jedna stará lipa, ktorú treba trošku očesať, ja to hovorí, že zasahuje do cesty a ďalej potom je tam ten donček, ale k tomu zrejme budeš mať ty pripomienky a vieš o tom, lebo ja viem, že to nie je v našom vlastníctve, alebo respektíve nejako sa to tam, neviem ako. Nie, poviem. No však to je to, len to, že proste aj tento donček zo zastávkou, zastávka je tak urobená, ako je urobená, nevyhovuje ľuďom, je to trošku vyvýšené, keď je napadne sneh, tak je problém proste zísť vôbec sneh do autobusu. Takže to je prvá pripomienka, že dať spraviť nejaký projekt na to, aby sa toto môžem upravilo. Dobre, tak. Najprv povedom. Zhruba pred mesiacom, alebo pred dvomi mesiacmi prebehlo rokovanie, pretože niektoré pozemky sú vo vlastníctve Rudných baní Banská Bystrica. Prvotné rokovanie zhruba pred rokom, alebo dokonca pred tromi rokmi aj možno, že aj viac boli s tým, že mali záujem, ale odpredať toto námestie. Troška po zmenoch zákona vlastne obce, ktoré majú záujem o takéto pozemky, by mohlo dôjsť k delimitácii týchto pozemkov, takže by sme ich vlastne dostali zadarmo. Dohodli sme sa takým spôsobom, že sa vytipujú pozemky, ktoré sú vo vlastníctve Rudných baní štátny podnik a spoločne takisto po konzultácii s primátorkou z Banskej Štiavnice tiež chcú nejaké pozemky a nie len námestie ako Hodruši, ale takisto niektoré prístupové chodníky a po dohode s vami, ak by bolo možné, ale pokiaľ budeme to mať zadarmo, bol by som rád, aby na obec prešli aj tzv. Jarky, ktoré spájali tzv. Tajchy, nakoľko tieto jarky my využívame po dohode s Rudnými baniami Banská Bystrica na cyklotrasy a rôzne náučné chodníky, ale rád by som, keby tieto jarky ako také prešli takisto do vlastníctva obce, pretože v minulosti sa nám stávali prípady, že pri lesnom hospodárskom pláne, pri ťažbe tieto jarky boli porušované a patria do takzvaného kultúrneho dedičstva UNESCO, čo sa týka tajchov, pretože boli pripojovacie týchto tajchov a mali by byť aj súčasťou tohto technického diela. Aj keď nie je to presne špecifikované v zákone, ale už sú jednania s pamiatkovým úradom Banská Štiavnica a Banská Bystrica s vedúcou inžinierskou klasou, ktorá by sa mala v najbližšom období tu zastaviť a mali by sme prejednať tieto záležitosti, pretože je potrebné tieto vlastne historické veci udržať v našej obci. Ak chceme budovať nejaký turistický ruch, lebo sú súčasťou tohto kultúrneho dedičstva. Takže vypracujeme nejaký návrh pozemkov, ktoré by sme chceli dostať v rámci delimitácie od Rudných baní Banská Bystrica, ktorý vám bude predložený a pokiaľ budete súhlasiť, tak by prešli do vlastníctva obce. A dokedy je to reálne spraviť tú záležitosť? Reálne by to malo byť v priebehu tohto roka. Lebo treba si uvedomiť, že postup je taký, my dáme žiadosť na delimitáciu týchto pozemkov. Pozemky ako také prejedná, spracuje Rudné bane Banská Bystrica. Následne to ide do komisie pri ministerstve hospodárstva a ako náhle to schválí komisia na ministerstve hospodárstva, ktorý je vlastne nadriadený orgán štátnemu podniku Rudné bane Banská Bystrica, následne môže prísť k delimitácii, to je prepisu na katastri na list vlastníctva obce. Ten domček, čo je tam? Ten domček ako taký je vo vlastníctve obce. Výborne. Nie je to vlastníctvom, ako boli nejaké dohady, že to alebo ono. Domček ako taký je vo vlastníctve obce a momentálne ho využívajú
aktivační pracovníci na odkladanie náradia. To som nevedel, lebo bolo pred 10 rokmi, že sme to nemali v poriadku. Môžeme tam nejaký termín, ako vyhliadnuť koniec roka, teda necháme tam? To záleží od ministerstva hospodárstva, ja ten termín neovplyvním. Ale žiadosti. Môžem... Ale termín žiadosti. Ja termín žiadosti môžeme dať do pol roka, to nemusí byť do konca roka. Môžeme sa stretnúť, vyšpecifikujeme presné pozemky, ktoré chceme, zase nemá zmysel chcieť všetko. A ďalšia vec je, ministerstvo hospodárstva nám nedá pozemky, ktoré nie sú pod verejnoprospešnými podcestami, pod tými jarkami, ja neviem kde, ale dá nám len tie, ktoré sú pod verejnoprospešnými, alebo že by sme chceli tam nejakú verejnoprospešnú aktivitu robiť. Dobre. Autobusová zastávka. Nie je zlá, ale... Nie je ozdobou teda toho námestia, poviem no, tak, aké... celé námestie nie je ozdobou toho námestia. Tam vlastne bola spracovaná štúdia, dosť bola moderná a treba si uvedomiť, že námestie ako také je v pamiatkovej zóne a všetky tieto úpravy alebo niektoré veci, ktoré sa tam budú realizovať, je potrebné konzultovať s pamiatkovým úradom Banskej Štiavnici. A to je tiež jedna, že sadnúť si a povedať si, že či ideme do toho, čo bola vypracovaná štúdia alebo vizualizácia alebo iným spôsobom, ale vravím, že my môžeme navrhnúť, ale je treba konzultáciu s pamiatkovým úradom Banská Štiavnica, pretože je to pamiatkovej zóne. Ďalší väčší problém tam vidím v tom, že máme sťažnosti od šoférov z SAD, že budeme musieť spolupráci s políciou, respektívne s dopravným inžinierom poriešiť značky, pretože je tam veľký problém, čo sa týka parkovania a autobusy ako také majú problém sa tam otáčať, pretože tam parkuje množstvo aut, ktoré by tam nemali čo robiť, nakoľko je tam označená zastávka a zákon jasne hovorí, že odkiaľ pokiaľ môže parkovať od zastávky tie autá. A šoféri majú tam enormný problém, alebo veľký problém, čo sa týka otočenia sa, cúvania tam, aby nepoškodili autá, ktoré tam nemajú čo robiť. Ale budeme to musieť riešiť po súhlase s majiteľom pozemku označením dopravného značenia a vlastne aj so súhlasom musíme vypracovať projekt dopravného inžiniera, ktorý vlastne nám odobrí tie značky, ktoré tam majú byť. Dokedy si dávame? Ale čo myslíme teraz, toto značenie? No, to značenie, to už viem, že... Tak môžem, v tejto úlohe ako komplexne by sme si to mohli dať ako za úlohu, lebo ja som teda asi dopočul, že je možnosť alebo sú záujemci, ktorí by vedeli poskytnúť alebo zabezpečiť nejaké financovanie rekonštrukcie tohto námestia na základe tej štúdie, ktorá je vypracovaná. Teda. Takže mohli by sme si dať ozaj ako pomerne dôležitú úlohu, keďže nemuseli by sme ísť do tej rekonštrukcie v pamiatkovej zóne, ako ste povedali, vyslovne z vlastných zdrojov a ešte by sme museli teda hľadať nejaké iné zdroje financovania, keďže niekto nám ponúka zdroj. Dobre, je na jednaní a stretnutí. Ale vravím, že treba spracovať projekt ako taký a pre urýchlenie možno, že by bolo vhodné spraviť, kým sa nevybavia majetkoprávne veci a uzavrieť s Rudnými Baňami Banská Bystrica nejakú nájomnú zmluvu, aby to bolo, čo sa týka stavebného povolenia, reálne. A nemám s tým problém. Keď si dáme termín najbližšieho stretnutia. Pracovné stretnutie najbližšie, nejaké si vyčíme, aj ktorý je vôbec nevadí. Z týchto úloh, čo sa dneska preberie, určite načnite nejaký skorý termín, si myslím, nebudeme tomu odkladať. No. No. Dobre, to si... Dobre, druhú vec, obyvateľia chodia hore, dole, tam zrovna pri tom Vajsovom dome je zrovna taký problém, že ani dve auta sa tam neobídu. Nedotýka sa to priamo nás, ale môžeme predložiť nejakú požiadavku, aby ten mostík sa rozšíril, aspoň keď pre nič iné, tak aspoň pre peších.
ktorí tadiaľ prechádzajú ako nad potokom. Pretože tam, keď sa stretnú dve autá a ešte tam niekto peši ide, tak je proste pripomienka, že je to životu nebezpečné. Že z tohoto hľadiska by bolo treba buď na cesty alebo vlastných zdrojov, aspoň teda ten prechod alebo nejaký. Cesta ako taká aj most patrí jasne, vyššiemu územnému celku. My vlastne, čo sa týka rozpočtových pravidel, nemôžeme dávať financie do cudzieho majetku, čo je aj vyšší územný celok. Treba si uvedomiť, že v jarných mesiacoch by mala prebehnúť rekonštrukcia tejto cesty. Neviem, ale sa mi zdá, že toto nie je zahrnuté, ale malo by vlastne, je to posledný nejaký úsek súvislejší, ktorý by mali robiť od toho Vajsovho domu, alebo ešte nižšie je to trošku. To je pri, no, aj. Od toho úseku tam je posledná tá cesta, ktorá nebol kladený asfalt, alebo ten živičný povrch, po takmer po prostrednú. Potiaľ by sa mala realizovať, chceli to už vlastne vlaňajší rok, len prišla zima, v novembri už nechceli riešiť, poriešili túto spodnú časť a vlastne bolo povedané, že je vysúťažené a peniaze sú, takže keď zíde sneh a vyzametá sa cesta, tak malo by sa riešiť aj tento úsek. Ale pokiaľ ja viem, tak tento most nie je v riešení. Môžeme napísať požiadavku, že to, čo sa teraz bavíme, a môžeme vstúpiť do jednania. Aby možno bolo dobre argumentovať aj tým, že v tom úseku bolo už niekoľko dopravných nehôd práve z toho, že ten úsek je dosť úzky a pokiaľ by tam bol chodiť, mohlo by to mať aj smrteľné následky. To je síce pekné, ale týchto úsekov je množstvo. Nie len tuno. A skôr by som tlačil, čo sa týka vás, poslancov, tú cestu žiadať preklasifikovať. Pokiaľ bude spĺňať nejaké normy, alebo že by spĺňala normy, ju preklasifikovať, pokiaľ ja viem, teraz je to trojka a žiada sa, aby ju vyšší územný celok preklasifikoval na dvojku, len bude to veľmi ťažké, pretože táto cesta nespĺňa normy šírky, polmery zákrut a tieto veci. A bol by som rád, keby to bolo preklasifikované a už potom by tam bol úplne inakší systém oprav, väčší dôraz, čo sa týka aj zimnej údržby, rýchlejšie. Ale za pokus to stojí, neviem povedať vám, či budeme v tomto úspešní, ale všetko je to na jednaniach s vyšším územným celkom, ktorým je zriadovateľom regionálnej správy ciest. Poď, moment, ešte pán Holenda chcel niečo. Nie, tak nech jeden dokončí, poprosím. No. Bol aj na minulom zastupiteľstvu pripomienka pre toto kružiny a vypílenie elektriky, tak som vybavil s elektrikármi, pošlu v priebehu a neviem akého času, prislúbili, že to vypília, hej. Lebo bol ešte padnutý strom, to som zistil pri Vychádzkej hore, na minulom zrebení pri Brennerskom jazere na vysokom napätí, boli to odstrániť behom pol hodiny ako bez problémov. Pokiaľ je strom padnutý, áno. Poprosil by som vás, pokiaľ máte možnosť máte svoje obvody volebné, keby ste všetky tieto prerastené stromy do elektrického vedenia fotili a posielali k nám, nakoľko my píšeme žiadosti, alebo respektíve, keď je tu už veľa, tak sťažnosti, len vždy je to potrebné podložiť nejakými fotografiami, s tým, s krátkým popisom, o ktorú lokalitu sa jedná a my to prostredníctvom obecného úradu zasielame na stredoslovenskú energetiku. Áno, vedúci údržby tak hovorili, že aj chlapi, že sa zastavia tu na obecnom úrade, že vybavujú to práve. Áno, to sme takto aj dohodnutí. Úprava fasády domu, krčma, bývalá pošta a spoločenstvo ako naše teda
tým vlastníkom, my sme tam spoločníci, nie? S tým, bol za mnou... Poviem pravdu, ako si ja myslím. Najlepšie by bolo pohostinstvo ako takého odpredať. Nemá zmysel držať pohostinstvo, ale pokiaľ je tam pošta, tak tie priestory by bolo dobré si podržať, pretože tie poštárky ozaj musia niekde si rozdeliť tú poštu, pretože neviem, v ktorom roku sme odpredávali tie byty. Ja som mal osobné stretnutie s nájomníkmi bytov, ktorí sú tam a stali sa nejakými, nie že nejakými, stali sa vlastníkmi tých bytov. Navrhoval som im, aby sa vytvoril fond oprav. Neboli ochotní, alebo neboli, nechceli vlastne vytvoriť fond oprav, pretože je treba časom tú budovu sanovať, robiť niečo. Ja som im jasne vysvetlil. Vy ste sa stali spoluvlastníkmi tejto budovy. Na štvorcové metre je potrebné vytvárať fond oprav. Nikto prehlasovali, boli sme dvaja, a ja som bol za obec, jeden pán bol za nájomníkov a zbytok nás prehlasoval, že fond oprav ako taký sa nejde tvoriť. Takže nikto nemôže od nás chcieť, aby sme obec ako taká riešila sanáciu celej budovy, kde sme nejaký spoluvlastník. A neviem si technicky predstaviť, ako ich donútime, aby nájomníci ako takí prispeli. A ja budem prvý proti, aby sme my vlastne opravili budovu, ktorá nie je 100% vlastníctve obce. Ani nám to zákon neumožňuje. Bol nejaký dopyt, že by to odkúpili? Alebo nejaké rokovanie? Tento týždeň sme sa o tom rozprávali, lenže si treba uvedomiť, že buď to môže ísť priamým predajom, alebo by tam mala byť verejná súťaž. Čo sa týka pohostinstva, jeden priestor by sme ešte nechali, čo sa týka pošty, pretože tie poštárky to využívajú ešte stále. Využívajú to teraz? No využívajú to, bohužiaľ využívajú a nerád by som bol... Je to na jednaní. Ale neviem, je na druhé miesto? Nie je tam? No, ale je tam čo? Neviete? Bavím, ale je tam ústavný stále. Nosia si tam poštu? Vravím tak, ako je. Najradšej by tie priestory odpredať. Ale to je na... Spracujeme nejaký návrh na... Buď to bude súťaž, alebo priamy predaj, ale verejná obchodná súťaž by bola najlepšia, pretože S tým, že by sme vstúpili do jednania aj so Slovenskou poštou, či tie priestory potrebujú a či sú pre nich potrebné. Niektoré pošty majú bežne odkladacie schránky pre doručovateľov. To bežne býva, tak si myslím, že toto by nebol nejaký problém. Nie sú doručovateľské schránky ako také, tam tá poštárka v poslednej dobe chodí a delí si tú poštu. Tam si dovezie a tam si dovezie. No. O to sa jedná. Nie o to, že by mala byť doručovať. O schránky nejde, ľudia majú schránky. To sú odkladacie schránky pre doručovateľov, z ktorých si oni postupne potom chodia tú poštu vyberať a rozvážať poradovne. Hej, to je niečo iné, nemyslíte? Nie. To technické veci pošty, prosím vás, nerozoberajme, lebo poviem pravdu, ani ja, ani vy presne do toho neviete. Dobre, ďalej. Ďalej. Opílenie stromov sa robí každý rok, treba tomu venovať pozornosť, zasahuje z súkromných pozemkov do našich ciest, hej, takže to som už aj tak spomínal, takže treba na to pamätať potom pri verejných rozpočných krásach. Nie. Nemôžeme takýmto spôsobom. Aha. Pokiaľ strom vyrastá zo súkromného pozemku a je na majetku súkromnej osoby, prvý krok je vyzvať túto osobu, aby si predmetný strom opílila. Pokiaľ nebude akceptovať tieto veci, môžeme opíliť my a s tým, že náklady spojené s týmto opílením my mu budeme fakturovať. Pokiaľ do termínu nie je. Dobre. Ďalej, je pripomienka od občanov, tí, ktorí cestujú smerom hore do Šťavnice, že ten autobus stojí ako zástavku na ceste. Ale požiadavka je, aby zachádzal, ona niekedy zachádza, alebo zachádzal. Takže by bolo dobré na sadku apelovať, aby
táto zastávka teda bola tam, kde má byť, aby ten aby odbočil na námestie, hej. Ale takto sa spýtam. Smer Banská Štiavnica alebo smer hore, alebo smer dole? Smer do Banskej Štiavnice. Dobre. Ale aj dole netreba, lebo dole stojí vlastne ako... Dole je dobre, ale... Dobre, poprosím vás po jednom, dobre? Takže toto je ďalšie, teda to len pripomenú, že ako Satke, nachádzka na námestie. Neviem, do akej miery sa dá, alebo odčujú, alebo smerujú Satka tieto autobusy, ktoré idú z nášho smeru dole do Žarnovice, idú na hlavnú zástavku, alebo teda pri bývalý reštauráciu. A ďalej niektoré prechádzajú až na stanicu. A požiadavka z radov občanov bola taká teda, že aj ktoré autobusy vyhovujú, aby išli ďalej. Myslím si, že na obecnom úrade takýto dopis je, ak som bol upozornený, že vlastne treba to znovu. Takýto dopis je, pani Fraňová aj dôchodcovia viac menej ho spracovali. Bolo to jednané so Satkou. Troška sa nám skomplikovali jednania so Satkou, pretože riaditeľstvo SAD Žarnovica už neexistuje. Jedine existuje riaditeľ Žiari nad Hronom, s ktorým som v kontakte a tieto sa snaží zabezpečiť. Väčší problém je v tom, že prípoj k vlakom, ako boli tam aj požiadavky, SAD a železnice nekomunikujú tak, ako by mali, aj keď to kedysi ešte za pána z vyššieho územného celku Maňku bolo prislúbené, že začnú spolu rokovať, ale nedošlo k zhode, pretože oni dôvodňujú s tým spôsobom, že Satka ako taká podarí sa im prispôsobiť a železnice potom zmenia harmonogram a znovu to je na tom istom, ako je. Len môžeme to znovu spraviť, túto požiadavku, len s tým, že oni nám zbadáte potom štatistiky, že koľko ľudí vlastne bolo prepravených, keď sa žiadalo, aby ten autobus chodil na stanicu. Dvaja, traja, piaty. Ja viem, dôchodca, keď môže... Ale my sa bavíme, že keď autobus chodil na stanicu ako takú. A to vravím, že harmonogram, ako čo som povedal, bol spôsobený s tým, že prispôsobila sa Satka železnici, železnica zmenila harmonogram a zase to bolo takom... Ja viem, že nestíhajú, to nemusí byť len starší človek. Keď zastane autobus pred motelom, nemusí stíhať, ani nestíha, lebo nie, že starší, bežný človek nestihne vlak. No ale po prípade dáme vypracovať znovu, nie, že dáme vypracovať, vypracujeme žiadosť tým, nech nám doložia aj harmonogram s tým, že oni, čo viem, budú deklarovať, že koľko, oni majú presné vyťaženosť tých autobusov, ako sú vyťažené. Do Štiavnice chodí autobus, neviem koľko rokov, prepáčte, že som sa zapojila. A idú dvaja, traja ľudia a nikto to nekontroluje, či je vyťažený, lebo iný. Vy ste sa, pani Braňová, vy ste sa čudovali, že ako, či nekontrolujú. Je na koľko rokovaní, aby niektoré autobusy nezrušili. Hlavne, čo sa týka Kopaníc, tam máme veľké problémy, aby sme udržali autobus. Už boli také pred 3 rokmi, že pokiaľ chceme, aby chodili tam autobusy, že budeme musieť obec ako doplácať. Čo v niektorých dedinách už vlastne funguje, že obec dopláca, aby vlastne tá rentabilita pre Satku bola, aby sa udržal ten spoj a obce niektoré doplácajú na spoje, aby sa udržali. Zatiaľ u nás to nehrozí, ale bol by som... tí ľudia zvyknú na to, že chodia tie spoje všetky až na stanicu. Prepáčte teda, ale ešte neboli pán Ološiak, sa tu chcel zapojiť do diskusie ohľadom týchto autobusov.
A proste sú ľudia, ktorí chodia do Žiaru, k lekárovi, do Zvolena, do Bystrici alebo do Levíc. Je to o tom, že aby to slúžila tá doprava, veď dneska je to už samozrejme, že je prepojené autobusová s vlakovou a aby nám to slúžilo. Darmo my máme lacné lístky alebo zadarmo lístky, keď nemôžeme využiť proste tú hromadnú dopravu. Ešte raz som tam vám to vysvetlo. Oni SAT alebo také má dosť veľké problémy, čo sa týka týchto spojov Žiar nad Hronom a ja neviem, čo vy vravíte o vlakoch, my sa teraz bavíme o vlakoch, ale podľa riaditeľa SAT generálneho jedná sa o to, že im klesli tržby aj z toho dôvodu, lebo tieto prímestské spoje, čo robili medzi Žiarom nad Hronom, Hliník nad Hronom a tieto, čo sa týkalo do Žiaru, množstvo klientov alebo tých ľudí im zobrali súkromné diaľkové autobusy, ktoré vlastne im odobrali tých klientov v autobuse, viete? Niekoľkokrát, to nie je len náš problém, to je problém všetkých, nie len našej dedine, aj ostatné, čo sme sa stretávali, alebo sa stretávame na rokovaniach s predstaviteľmi SATky. Ale to tie vlastne tie požiadavky, ktoré ste dali, platia stále, takže znovu to oprášime a požiadame. Dobre, také premenovanie zastávok, to je tak neoficiálne mestná škôlka, že ale tak neviem, ako by sa dala iný názov, lebo kedy si bolo pri Buštorových, to bola tam mestná a tak, ale to je taký ako len, že pre cudzieho to môže byť niečo neznáme, pre domácich je to jasné známe. Sú tu lokálne názvy, ktoré sú... Môžeme dať požiadavku a nazvať to nejak inak, ale to je akože v rámci toho, keď sa bude jednať, aby sa na to nezabudlo. To sú už také detaily. Hej, hej, ďalej, mám cintorínu, tri veci. Prvé, dokončiť oplotenie celkové. Tomu sa to už začalo kedysi dávnejšie, oplocovať celkom dobre. Ten prístrešok, to som si preštudoval v minulé zápisnice, tak tu bol pripomienkovaný ako na cintoríne, že sa postaví. No a tretie, tá voda, ktorú pani Benčateva minule hovorila, že aby sme na jar, keď to už bude aktuálne, aby sme to upravili. A ja som pozeral na tú studňu, bol som sa tam pozrieť. Treba to tam pekne spraviť, aby voda vyzeralo. Oplotenie, pokiaľ je rozpočet, ja s tým nemám problém. Studňu pani Benčateva bola za mňou osobne, my sme sa spolu o tom rozprávali, aj spôsob, akým by sme to zrealizovali. A prístrešok ako taký už sa mal realizovať v lani. Bol nakreslený kompletný projekt, ale pripomienky majú znovu pamiatkári, nakoľko je to v pamiatkovej zóne. Bola tam sedlová strecha navrhnutá takisto, ako je v Dolných Hamroch, niečo obdobné. S tým, že by sa prekryli obe tie podpadláže, čo sú tam. Pamiatkový úrad nesúhlasí s týmto riešením a chce riešiť to pultovou strechou. Neviem si to technicky, nie že technicky. Technicky si to vieme všetci predstaviť. Ja vám to na najbližšie zastupiteľstvo alebo pracovnú poradu donesiem. Čo vám poviem, je to ako pezná, ako tam pultová strecha presadzuje pamiatkový úrad, ale je to už na výkrese to zle vyzerá, nie, že v skutočnosti, keď si to normálny človek predstaví, je to už vyzerá zle na výkrese, takže neviem si to predstaviť v reále. Ešte k tému cintorénu, kontejner je dosť ďaleko na tom parkovisku, neviem, či sa dá, nedá premiesniť, alebo vodiči nevedia zacúvať. Požiadavka je bližšie k bráne hodať, lebo dosť ďaleko treba dôchodcom a takto tým, ktorí nevlázu, to prenáša, že treba to bližšie dať. Ak to ide, neviem, alebo spraviť tam miesto. Ide, všetko ide, no. Dá sa nacúvať aj tam, len si uvedomte, že brána ako taká, jeden pamiatkový skôst, ktorý vlastne je
na cintoríne a hneď vedľa neho bude kontajner, keď volakto chce aj si to odfotiť, hneď bude fotiť aj kontajner. No neviem, že by sme vymysleli iné miesto, normálnejšie, pretože ozaj tá brána je... Ako je to, keď by sa dalo hore to parkovisko nové, ak je spravené? Môžeme s majetkou alebo s akou komisiou tam, keď to budú pozerať pozemky, poriešiť nejaké miesto. Ale treba si uvedomiť, že ten priestor ako taký, čo sa týka odstavenia kontajnera, musí byť prakticky na dva kontajnery. Pretože jeden kontajner tam bude, prázdny musí položiť, plný musí zobrať. Takže z manipulačného hľadiska by bolo dobré nájsť také miesto, kde, alebo dve miesta, kde je takéto, takáto možnosť, pretože aj ten šofér nie je čarodeník a dokáže zázraky. Môžem ďalej. Klub dôchodcov. Boli tam dve miestnosti, ktoré si dôchodcovia pekne vyčistili, urovnali v bývalej škôlke v Banskej Hodruši. A teraz tá jedna miestnosť po tom vyčistení zabrali muzikanti a muzikanti teraz nejako že nechodia, tak apelujú na to, že či by sa tým to nedalo uvoľniť, pokiaľ tam muzikanti netrénujú a nechodia. No a uvoľniť im to, aby mohli teda mať pre svoju činnosť dve miestnosti, no, ktoré pôvodne teda mali. Vysvetlím. Ale to treba zase... Hodrušianka ako dychovka sa schádza tam v nedeľu väčšinou. Schádzajú sa. Tá miestnosť, čo sa týka klubu dôchodcov, má rozmery, ak nepoviem, no možno, že 4x7-8 metrov môže mať. Pravidelne sa tam schádza maximálne, vrajím maximálne, pani Praňová by vedela povedať, ak sa tam maximálne zíde 14 žien, ak sa zíde 14 žien, väčšinou je to 5-6, keď má spevokovú skúšku, tak je ich 10. Aj ste tam IT. Ale dohoda ako taká bola, výročná schôdza býva koľkokrát do roka? Raz. Dohoda s dychovkou ako takou je, pokiaľ budú väčšie akcie, väčšieho charakteru, že by ste tam pre mňa, za mňa chceli mať aj ples, že vy do tej chodby vypracujú svoje a tie dvere sa otvoria. Ale aby mali dôchodcovia, kde sa schádza ich 14, 15 alebo 20, čo 20 sa zíde možno, že dvakrát do roka, obidve miestnosti sa mi zdá trošku prepich. Tam je presná dohoda, že nemajú s tým ani dychovka, ani nikto problémy, že, ale nevidím dôvod, aby dôchodcovia mali dve miestnosti a dychovka ako taká nebude mať kde skúšať. Ja by som sa skôr chcela tejto téme vyjadriť, že tam treba riešiť spevnené plochy na parkovanie, lebo keď tam prídu aj tí dychovky, tak tam tu nemajú väčšinou kde parkovať, stojú aj na cestách, takže preto vlastne bývalo škôlkov, či by nebolo lepšie vytvoriť nejaké spevnené plochy. A to isté aj na cintoríne, viem, že keď som bola teda, ja som bola naposledy, keď bolo Všetkých svätých a videla som tam, že sa tam dal nejaký materiál štrkový, že prečo sa to vlastne dalo, že ako toho chudáka neboštíka, tady tí ľudia budú tlačiť, neviem, že či to funguje, alebo či by tam nebolo lepšie tú spevnenú plochu buď nechať tak, aká bola, alebo teda dať nejakú zámkovú dlážbu, nejakom to chcem to vyriešiť. Štrkám bol kvôli tomu, pretože tam bolo blato a vtedy sa bolo potrebné to akútne riešiť, ale pokiaľ vy v rozpočte schválite, že tam bude zámková dlážba, treba si to uvedomiť, len zase je to v pamiatkovej zóne, treba prejsť. Nie, ale teraz teda bude vyhovovať. Na kameň, alebo čo? V tej škôlke, ja tiež však tak chodím voliť, ako veľmi tam volebná miestnosť, tak bolo by treba ju tiež trošku opraviť, ak to ide v asadu a neviem, že dajne aj výmena okien. Áno, tiež riešenie. Taká, tiež riešenie, že tam fučí. Ale... Treba navrhnúť do rozpočtu.
Ďalej ešte tu mám takú pripomienku od občanov, že v čase padania snehu, že sa neskoro odhrňa sneh až okolo obeda, že by bolo treba toto proste posúriť, kedysi, keď pán Liška odhrňal, tak ozaj sme nemohli mať na neho žiadnu pripomienku, lebo ráno o 5 sme mali odhrnuté bez nejakého problému. Chodia ešte niektorí ľudia aj do zamestnania, či tam peši a skutočne v čase toho padania snehu je to veľký problém, lebo od obeda už vlastne to potom len sa odhrňa tak, ako no, už sa len odhrňa, aby bolo odhrnuté. Ešte neviem, kto to upravuje, kto dáva pokyny tam Zrebenému. Kto to má hore? Ja to pán Zrebený? Zrebený. Tak to vysvetlím. Väčšinou odhrňa obecný traktor, ale nakoľko máme 40 km vlastných ciest, 40 km, sú stanovené priority, ktoré treba odhrnúť. V Hodruši je to, keď sa bavíme o Hodruši, je to vlastne ten hlavný ťah od teba dole, popri kostoloch a takisto od cintorína dole, týmto. A oni majú príkaz. Vlastne je dohoda s tým spôsobom, že ako náhle padá sneh a napadne viac ako dajme tomu 5 alebo 8 cm snehu by mali vyrážať, po prípade po dohode, koľkokrát telefonuje spolu o polnoci, o jednej, o druhej a vyrážajú. Pokiaľ je to možné. No, tam ľudia si trošku iný problém, lebo on tam vlastne nebýva. Ja viem, ale taká je dohoda. Môžeme to no, tak jedine upraviť. Hovorí, že toto treba skutočne brať do úvahy. Dole tým kopcom určite, keď prší a mrzne, tak tam si nič nespraví ani do hrňaže, ale takéto veci, proste aby sa to skôr odhrnulo. Ešte k tomu separovaniu, tak to budeme musieť potom, tomu sa prikláňam, aby sme sedli na to pracovné zasadnutie a skutočne to prebrali. A dúmať nad tým, žiari nad Hronom majú zainteresovaných obyvateľov aj finančne na tom, ako separujú. Musel by som znovu prejsť, už po niekoľkých som s tým človekom nebol, či to praktizujú stále, alebo nepraktizujú a ako to praktizujú. Tak treba proste ako tomu pristúpiť a vážne sa nad tým zamýšľať, lebo je to problém celospoločenský, alebo by som povedal aj celosvetový. A čo sa týka tej našej práce a jej ohodnotenia, ja sa k tomu úplne prikláňam a vyjadrujem sa k tomu, aby sme skutočne, pokiaľ chceme robiť aj niečo za to dostali ako a boli ohodnotení, tak ako si myslím, že ten zákon aj umožňuje a ukladá. To je všetko, ďakujem. Dobre, ďalej do diskusie, pani Tošová. Ja by som sa chcela spýtať, bola taká požiadavka od DHZ Kopanice, dobrovoľný hasičský zbor, že ako sme na tom s vysporiadaním pozemkov pod požiarnymi zbrojnicami aj v časti dedina, aj domky, lebo požiarne zbrojnice nie sú na pozemku obce. S veliteľom DHZ sme minulý alebo predminulý týždeň navštívili pána farára v Žarnovici, nakoľko pozemok v domkoch patrí katolíckej cirkvi, kde sme sa dohodli na zaslanie žiadosti na odkúpenie predmetného pozemku a to isté dedine, čo sa týka z časti zámenou a z časti odkúpením od KOB jednota. Sme vlastne boli s Oldom. On mi to tak pripomienkoval teraz sobotu. No. Ďalšia požiadavka bola vlastne na reklamáciu opravy cesty pri smerom v obchodu. To sme sa bavili s tomu. Že teda na jar by to bolo dobre poriešiť, alebo teda tým skôr upozorne tých, ktorí to robili pred zimou. Ďalej tu mám poznámku, tá autobusová zastávka, čo je smerom do Dvonkov, ale ako sa ide na baňu, tá je v katastrofálnom stave, tá zelená
sa ide za čo kúpanie. Zastavka. Nedá sa tam vôbec zastavka, ani nikde stať. Zastavka bola dohoda s jedným obyvateľom, že my ju odstránime a on vlastne postaví druhú s tým, že my mu uhradíme. Lebo to neviem. Dobre. Ďalšia vec, kedy bude prebiehať ďalšia realizácia vypílenia stromov na cintorínoch? Lebo však to začalo pred niekoľkými rokmi, ste už zo pár stromov. Pokiaľ budú vyčlenené peniaze v rozpočte. Boli predtým a neurobilo sa to? Tak to bolo, keď máme rozpočet predpokladať. Cenová ponuka sa pohybuje okolo 6 alebo 8 tisíc, teraz hlavy neviem. 6 alebo 8 tisíc. To je ale na jeden. Na celok. Nie. Na 20. To bolo len na evanjelický cintorín. Ďalšia požiadavka bola na doplnenie verejného osvetlenia na Petrovke, čo je tá zastávka, že nie je osvetlená, tak mi pani Šimkovičová sa na to pýtala. Viem, že už neviem, či s vami komunikovala, alebo Jaro to bol pozrieť, alebo ako to bolo. Je to dosť finančne náročné, ale tá zastávka sa nachádza v extraviláne obce. Treba si aj to uvedomiť. No veď ja neviem, tak sa na to pýtam, že ako to je vlastne. Aby som jej na to vedela odpovedať, lebo... Ja som jej na to odpovedal. Čo to znamená finančne náročné? Máme to nejako vyčíslené, alebo... To nesie vám najbližšie. Ja teraz hlavne neviem, prvé číslo. Lebo pretože tam sa nenachádza vedenie, tam sa nenachádzajú stĺpy, treba postaviť neviem, či 4 alebo 5 stĺpov a kvôli jednej zastávke, ktoré sa nachádza, ešte pripomínam, v extraviláne obce. Tá zastávka je tam potrebná? Je tam potrebná tá zastávka? Či? Tak ja neviem, tak pani chodí k doktorovi a inú možnosť nemala tým autobusom. Najbližšie, takže... potom prikrčme, nie? Najbližšie. Dobre, ďalej, prosím vás. Ešte môžem, že kedy budú namontované zvodidlá smerom do Dvonkov. Viem, že pani Brestenská vybavovala nejaké peniaze a namontované to nie je. Bolo vybavené zhruba 2000 eur, ktoré sú absolútne nepostačujúce na tú dĺžku. Treba si uvedomiť, že tam bolo tá... Ja vám donesiem tiež najbližšie rozpočet, ktorý je, pretože ak tam tie... Tie zvodidlá majú byť postavené v zmysle normy. My nemôžeme len tak nabiť tam nejaké stĺpy, alebo ktoré sú, musí byť v zmysle normy, pretože ak sa tam stane nejaká havária a začne sa vyšetrovať, že či to bolo postavené tak, ako má byť, a niekomu sa tam niečo stane, ja nebudem za to zodpovedný, to vám hovorím hneď. Nie je to také, že však chodíte tady, ale... Prosím? Tento stav nevyhovuje. Nevyhovuje tento stav, ale ak sa má niečo spraviť, tak musí vyhovovať norme, pretože keď tam už tie zvodidlá raz tam budú, tak buď to spravíme tých 2000 eur, ktoré je, tak spravíme len ten úsek, tak ako sa má... Ale nie tým spôsobom, ako bolo povedané, zoženieme z niekadiaľ niečo a niekto to tam aktivačný zabijú, to nie je v žiadnom prípade. Musí za to urobiť to firma, ktorá bude z výberové konania a bude zniesť za to plnú zodpovednosť, že to bolo postavené v zmysle platných noriem a spĺňa to všetky požiadavky, ktoré zvodidlá majú mať. Máte nejaké ešte otázky, prosím vás? Ja mám ešte na Hamrach cestu, nejaké stretnutie s tými vodármi alebo niečo, čo podmýva stále, ktorá nám v blízkej dobe padne a dožiarujeme si budeme chodiť cez Banskú Štiavnicu. Či vieme niečo zvolať k tomu najvyššiemu stretnutiu? Vieme, ale tam nie je len o vodároch. Tam je aj o regionálnej správe ciest. Áno, tam sú tam tie hádky, všetky, tak nájsť nejaké riešenie na to. Všetky organizácie, ktoré sú do toho zainteresované, sa tam musia stretnúť. Dobre, dám vedieť. Dobre? Ďalej do diskusie. Ja tu mám ešte nejaké požiadavky, alebo teda dotazy od občanov. Čo sa týka zastávky na Píle, ona bola síce pred pár rokmi opravovaná, ale je to podľa mňa taký dosť smiešný stav. Je tam zábradlie, ktoré zasahuje skoro do štvrtiny zástavky z nepochopiteľných príčin. Celá zástavka je veľmi nízka, teda ja som síce dosť vysoký, ale myslím si, že sú aj nižší, ktorým to tam musí vadiť. Lavička, na ktorú si ľudia sadajú,
je to strašne nízko. Ľudia, ktorí sú naozaj nízkeho vzrastu, majú tak do polítka. Pokiaľ sa tam niekto sadne na tú zastávku, na tú lavicu, hrozí, že sa naviac prekotí, spadne do potoka, ublíži si. Čiže s tým by bolo treba dobre niečo robiť. Dobre, môžem vás poprosiť po jednom? Vedľa zastávky Čerešňák, ktorá je už teda v dosť zlom stave, myslím si, že aj samotnú tú zastávku ohrozuje. Ďalej, čo sa týka Kohutova, tam ako už aj pán Holenda spomínal, tie stromy, ktoré zasahujú do vedenia, určite to treba riešiť. Máme aj nejaké fotky, to by som vám mohol potom poslať teda, ako to tam zasahuje do vedenia, alebo v niektorých miestach je to naozaj veľmi zlé. Ďalej, občania tam požadujú za odbočkou do Kohutova, keby sa mohla dať dopravná značka, viem, že je to na dlhšie riešenie, ale obmedzi tam rýchlosť na 30 km za hodinu, tiež tam dať takú značku, ako je napríklad smerom na cintorín Banského druši, zákaz vjazd tých nákladných aut nad isté rozmery, bez povolenia obecného úradu. A v smere vjazd z Kohutova značku daj prednosť v jazde, pretože to tam tiež nie je a teda údajne sa tam stáva, že tam ľudia, neviem, máte či tebe, či sa to stalo, ale teda je tam... Dobre. Tiež cesta v Kohutove je v katastrofálnom stave. Tam by to bolo tiež dobre treba spraviť. Čo sa týka toho prameňa vody, ktorý tam ľudia využívajú, tiež by to tam bolo treba trošku zveladiť, pretože čo sa týka toho mostíka, schodov celého toho okolia, toho prameňa, už sa to, je to dosť pomerne poškodené. Môžem? Áno. Prameň ako taký nie je na obecnom pozemku, je to na súkromnom pozemku a je vlastne súkromným majetkom. Ani ten mostík nie je v obecnom majetku? Mhm. Tak v tom prípade. Nič. Ešte sa chcem spýtať, spomínali ste tú bránu na cintoríne, že je to taká historická pícha, pamiatka. Pre mňa je úplne nepochopiteľná tá zinkovaná reťaz, ktorá tam už pol roka visí a mne osobne to strašne pili oči, je tam úplne nezmyselná. Visí tam len na jednom krídle bráne, je na nej zavesený zámok, zrejme to teda malo slúžiť na zamknutie, ale odstránime reťaz. Blbosť čistá. Nezamýka sa to. Dobre, to je v podstate všetko. Ďalej do diskusie. Keď sa zašiknula spýtať na rekonštrukciu cesty Ďalšová, či je nejaká plánovaná, alebo to je v katastrofálnom stave. A takisto aj pre tým Ďalšovským kostolíkom, ktorý tam je, ľudia chodia, sú tam už pravidelne a takisto to parkovanie nie je vyriešené. Spevnené plochy, žiadne. Či by sa s tým dalo tiež niečo spraviť do budúcna? Pozemok pri kostolíku Ďalšovej je obecný? Neviem. Pýtam sa. Je cirkvi. A tá cesta? Cesta je obecná. Tak aspoň tu vyriešte. Dobre. Ďalej do diskusie. Podľa rokovacieho poriadku už nemal mať nárok ako ďalej diskutovať. Jedna vec mi ušla, dneska som ešte debatoval o vode a vodovodoch v Horných Odruši. No, treba, tam sme hovorili na pracovnom stretnutí o výzve. Túto výzvu treba realizovať, len predsi sme rozmýšľali nad tým a ja som tak dúmal, že či ten maj, ktorý sme stanovili ako na to, aby si každý pripravil tú vodovodnú šachtu na prípojku, kde sa umiestní počítač teda vody. Vodomer, takže to, že či by sme to predsi len neposunuli trošku kvôli ľuďom ďalej, že či to každý stihne do toho mája si spraviť. Ak ste sa rozhodli, že do mája... Ja navrhujem ako túto otázku, aby sme sa nedostali do nejakých problémov, že potom s ľuďmi, že stanovíme také nereálny termín. No, takže len... Máme stále ešte nejaký priestor, takže môžeme sa aj toto dohodnúť na tom pracovnom rokovaní, že pozastavíme zase výzvu, lebo tá ako prednosta vravel, že budeme ju zasielať, keď budeme vedieť presne tie rozmery a
Takže to pozastavíme, tie výzvy, a na tom najbližšom stretnutí sa dohodneme pevný termín, že dokedy by ste si to predstavovali. Dobre? No potom tam ja budem mať aj pripomienky k tomu, alebo však... To už vlastne, potom to bolo by dobre na tom spracovnom stretnutí. Ovládaš aj ty, ako, čo sa týka toho, tam požiadavky, ako to usporiadať a tak. Ale... Dobre, ďalej dosť, pán Bača. Ja aj na Margu Jalšovej, ako aj iných prítokov Hodrušanky, kto je vlastníkom týchto bystrín a vlastne tých rôznych... Lesy Slovenskej republiky. Áno, takže lesy sú výhradným vlastníkom týchto bystrín, ich treba urgovať pri poškodení a ja neviem, premostenia, potrubia a takéto... Pozor! ...prečistenie. Majiteľ Jarku sú Lesy Slovenskej republiky. Premostenia ako také sú majiteľom toho majiteľa, do ktorého domu sa vchádza. To nie je majetok Lesov SR. Tak keď si uvedomíme, že na druhej strane toho Jarku je nejaký rodinný dom alebo niečo také, ten most ako taký je majetkom toho majiteľa toho domu. Takže on by si mal zabezpečiť, aby ten most bol prietočný a aby nezabraňoval prípadnej vyššej vode prietočnosti, pretože on bude zodpovedný za to, keď sa niečo stane. Pýtam sa, aby som vedel odpovedať. Ja len vysvetľujem. Na... Potok ako taký, všetky potoky sú vo vlastníctve. My nemáme vo vlastníctve žiadne toky. Ani parcely pod nimi? Alebo... To je možné, to ja z hlavy neviem. Ale čo sa týka lesných potokov a lesných bystrín, sú majitelia Lesy SR a hlavný potok Hodrušianka je povodie Hrona. Dobre, na to stačí. Mm-hmm. Potom v Banskej Hodruši, tam prebieha rekonštrukcia tej bývalej katolíckej školy. Aha. Vedľa toho máme smetné, alebo zberné miesto na smetné nádoby. Mal som nejaké také otázky od občanov, tam bola kedy stavba, takže aj parcela patrila k tej škole. Či tá parcela je obecná, kde nám stáva kontajner, alebo nie? Tá parcela je obecná, pretože majiteľ, pán Štefunko, chcel odkúpiť od nás tú parcelu, ale tú parcelu sme mu vlastne neodpredali z toho dôvodu, že máme tam to stoisko, to je jedna vec, a druhá vec je, že máme tam parkovisko pre ľudí, ktorí chodia do kostola, takže táto parcela sa mu neodpredala, ale bola tam dohoda, že vypracuje sa nejaká nájomná zmluva, kde budeme mať zabezpečené nejaké dve parkovacie miesta. Ale parcelu takúto ani zastupiteľstvo, ani ja som neodporúčal, aby sa mu odpredala, pretože je to jediná parcela, kde teoreticky môže byť tie zberné nádoby, a plus ľudia, ktorí chodia do kostola, aby mali kde zaparkovať. Potom teda vzniká tam aj, hovoríte o tom parkovaní, rovno oproti teda tá bystrina, ten potok vovedený do potrubia, kde tiež dochádza aj už teda samovolnému parkovaniu, ale je to rizikové miesto, či oprava tohto potrubia je záležitosťou obce alebo niekoho úplne. Cesta ako taká je majetkom obce, tým pádom je to vlastne prekrytie toho potoka. Potok ako taký je Lesov SR, ale to prekrytie je majetkom obce. Ale by som to musel presne pozrieť v majetku, že či je to obecné, alebo je to... Ale logicky z toho vyplýva, že malo by to byť majetku obce. Rozumiem. A potom v uplynulom období sme pripomienkovali koncept územného plánu, že či máme nejakú odozvu od pani Čamajovej. Či sa na tom pracuje, či to zapracováva, či máme čakať, ako ona sa mi zaslúbovala do konca februára, nejaké výsledky? Čo vám mám ja na toto povedať? Vy ste sedeli sami, poslanci, ohľadom územného plánu. Ja neviem, či ste to, čo ste sa dohodli, posielali pani Čamajovej, čo ste sa dohodli, alebo akým spôsobom. Takže ja neviem, aká má byť odozva. Vy ste to spravili bez obecného úradu, bez starostu, bez prednostu, a či ste vy poslali pani Čamajovej svoje pripomienky, to ja neviem. Vy ste neinformovali nikoho. Môžem to povedať? Nech sa páči. Ja som stretnutí, keď sme sedeli na obecnom úrade s pani Čamajovou, tak sme sa dohodli, vlastne obecný úrad povedal, že vy máte, my si tam máme dať svoje pripomienky,
čo máme. Ja som pani Čamajovej všetkým poslancom doniesol ten územný plán, do ktorého my sme si zapracovali návrh, akože pripomienky, ktoré si predstavujeme my. Hej. A to bolo odovzdané pani Čamajovej. Pani Čamajová vtedy povedala, že keď je to do konca januára, odovzdáme to do konca februára, predloží na obecný úrad, na schválenie. A toto sa udialo vlastne, hej? Prvá časť. Ešte raz. Toto nie je spôsob jednania. To vám hovorím rovno. Štatutár zatiaľ tejto obce som ja. Ak chceš celý niečo spracovať, tak ste mali spracovať a prostredníctvom obecného úradu poslať pani Čamajovej. Ja doteraz neviem, čo ste tam vy tam dali. Vy ste informovali obec, že, alebo obecný úrad, že čo ste tam vlastne pomenili. Tam vy chcete odo mňa, aby niekto zapracuje niečo a v konečnom dôsledku ja to mám ako štatutár podpísať. Čo neviem, čo ste tam dali. Podpísa to nemáte, ale vy akože ste nie. Na prvom stretnutí s nami sedeli. Na tom prvom. Keď... Áno, a v druhém žiadne iné nebolo. My sme, to, čo sme sa my tam dohodli, my ja som tie plány doniesol. Ja som myslel, doniesol. Teraz sa bavíme o tom, že vy ste sa stretli v hoteli Daro. Áno. Kde ste zase znovu upravovali niečo v tom územnom pláne? No, nie znovu, len raz. To bolo jediné stretnutie k tomu územnému plánu, my sme sa nemali deo stretnúť tým mapám veľkým, ktorý sme mali. Ale... No viete, a to ste odovzdali pani Čamajovej. Tak, ako sme sa dohodli. Na tom stretnutí, nie, aj s vami. Aj s... Na tom stretnutí, hej, ano, sa ano, spýtujem, ano. A len to, čo ste... Aj s pani Čamajovou. No viete, ale potom, len, potom ste niečo, každý dostali nejaký papier. Nie. Bolo jediné stretnutie, kde sme tie mapy donesli do hotela Daro, kde sme sa všetci mohli stretnúť, tam sme povedali, tu by sme chceli parkovaciu plochu, hej, tu by sme chceli toto. A toto je, ako sme sa my vtedy dohodli s pani Čomovej, ja som odnesil pani Čomovej. To je všetko. Veď to znovu vysvetľujem. My sme sa stretli tu, potom aha, toto ste si preberali v Dare. To sme si aj mali preberať niekde. Kde ste vlastne niečo navrhli, áno, a odozdali rovno pani Čomovej. A tá som mala prebrať s vami a po odsúhlasení zapracovať. Neprebrala som ňou absolútne nič. No na to sa pýtame, čiže niečo prebrať. Nie, absolútne nič, ale ešte raz vysvetľujem. Postup mal byť úplne nejaký iný, ale to si povieme inokedy. Dobre? My sme mohli povedať na tom pracovnom stretnutí, lebo potom zbytočne sme to riešili, toto vtedy, keď sme sa tak dohodli. Ešte raz. Vy sa niekde stretnete, preberiete územný plán, a dáte to priamo pani Čamajovej. Postup. Preberiete územný plán, dáte, ja to dám pani Čamajovej. Rozumiete ma? My vás rozumieme, pán starosta, ale koľko rokov bol ten územný plán spracovaný? Keď chcete, a nemôže to byť normálne v zmysle zákona tie rokovania? Však môžu, veď za to sme, som navrhoval aj také riešenie. Dobre, ďalej do diskusie. Pán Kostolánsky. Občania obecných bytoviek sa dopytujú možnosti prenajať si parkovacie miesto pre svoje motorové vozidlo. My sme nejako legislatíve nenašli nejaký zádrhel, ale myslíte, že by to bolo možné? V podstate by občania to bolo... ktorých bytových jednotiek? Obecných bytoviek na starom alebo na dolnom ihrisku, alebo ako to poviem, ale obecné bytovky. Z akého dôvodu by mali mať prenajaté konkrétne parkovacie miesta? Možnosť mať prenajať, no lebo v podstate by chceli. Hej, v konečnom dôsledku by to mohol byť len ďalší príjem do rozpočtu obce. Treba si pozrieť stavebný zákon, koľko musí byť vyčlenených parkovacích miest na počet bytov a od toho sa odvíjať. Či bude striktne povedané tento byt, bude mať jedno parkovacie miesto, alebo vy musíte počítať aj s tým, že tam prídu aj návštevy, ktoré tiež potrebujú niekde parkovať. Znamená jasné, že nie je len určité percento, v podstate do prenájmu, hej, nie je 100%, kde sa bavili, ale kde by sme to teda vedeli skontrolovať, či je to... Nikde to nie je... V stavebnom zákone to nebude nejakú... Ale keď sa stavali bytovky ako také, aha, bolo, sa mi zdá, že neviem koľko, na každý byt by malo byť jedno parkovacie miesto, plus by tam malo byť nejaké pre invalidov a plus nejaké parkovacie miesta navrch. Od toho sa odvíjala aj technická správa, čo sa týka výstavby bytov. Ale keď sa
vy uznesiete, že sa začnú prenajímať za finančnú... Od toho len ja to musím aj pozrieť, čo sa týka zákona, aj čo sa týka podpory štátneho fondu rozvoja bývania. To mysleli, sme nevedeli, to ja neviem teraz hlavy vám povedať, to musím zistiť. Takže to skontrolujete a dáte nám vedieť, či... Ja neviem, či je to možné a možno, že to bude dopyt na ministerstvo, že či je to technicky možné, keď je to postavené s podporou štátneho fondu. Termín do mesiaca, nám to viete zistiť. Dva týždne. Týždeň. Dva dní, dve hodiny. Nie, veď ak sa pýtam, že zase... Do dvoch mesiacov, do budúceho zastupiteľstva to budete vedieť. Ďalej do diskusie, páni poslanci. Ja mám všetko, ďakujem. Ešte počkajte, ja vás vyzvem, nebojte sa. Páni poslanci, máte ešte niečo? Keďže nie, vyhlásim nejakú 10 minútovú prestávku. Dobre? A aj technika musí si oddychnúť, potrebujú nejaké veci si poriešiť. Dostali z réžie. Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedla na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.